Vítajte na kanále, aby si vedel. Dnešný môj host, bývalý kriminalista, aktuálne pôsobí ako televízny komentátor, spisovateľ, kriminalistický konzultant, špecializuje sa na sériových a sexuálne motivovaných vrahov. V minulosti viedol oddelenie profilovania páchateľa, ktorý sám so svojimi kolegami založil. A možno nám o tom už viac porozpráva Matej Snobko. Matej, vítaj. Travím Ďakujem, ťa. dobrý deň, prajem. Ja ešte teda hlavne príle, ako chcem uvieť, že my už v minulosti sme spolupracovali, niečo sme už natáčali a sme si potýkali, tak preto aj keď mám Matea a Snobka v úcte, tak o, si týkame. Poďme rovno k veci. O, ty sa venuješ profilovaniu páchateľa. Pre mnohých ľudí to je obrovské tabu. Nikto si ani nevieme predstaviť vlastne tú policajnú prácu, všetko, čo je za tým, aby odhalila nejakého páchateľa alebo objasnila nejaké miesto činu. A poznáme to zo seriálov, z filmov. A mňa tak e, to zaujíma v takých realiách v rámci slovenského kontextu povedzme. Ako, ako si to môžeme živo predstaviť? Tú prácu, napríklad profilovania, a ako veľmi napomocná tým vyšetovateľom, čo vyšetujú daný, daný čin. Vlastne profilovač, čo to znamená v našich podmenkách? No, na úvod by som tak povedal, že tieto americké filmy, Kriminálka, Miami a podobne, je to divácky veľmi zaujímavé, ale podľa môjho názoru, ale hovorím len svoj názor, to má od reality ďaleko. Moja pani hovorí, keď na to šomrem, že keby bolo podľa teba, tak jeden diel bude trvať mesiac, a kto by to pozeral. Čiže toto je literárne spracovaná filmovo nejaká, nejaká epizóda z zločinu. Prakticky film vystihuje profilovanie lepšie, veľmi známy film Mlčanie jahniat, tam je nereálne snáď len to, že, že takýto zločinec, ako bol Hannibal Lecter, je fiktívna postava, pretože a hovorili kolegovia aj zo zahraničia, že nevedia si predstaviť estéta, gurmána, citlivého človeka, ktorý je psychiatr a je sériovým vrahom a kanibalom. Takže aj vo svojich prednáškach hovorím, že Hannibal Lecter, tam je taká časť, že či pre, pre divákov, že, že, taká, taká anketa, že či Hannibal Lecter je skutočná postava, alebo nie. Podľa všetkého nie. Ale každá minca má svoju druhú stranu, a pokiaľ som počul, ale toto som len počul, môže to byť aj nezmysel a môže to byť konšpiračná teória, všetci sú o tom ticho, že nejaký profilovač v Anglicku tak profiloval usilovne, až prišiel k tomu, že začal vraždiť ženy. Bolo to na internete, potom to zmizlo. Že tak sa vcítil do tej role? Vcítil sa do toho. No a ty si sa pýtal, preto o tom hovorím, že čo je to profilovanie, ako má vyzerať profilovač. No tak rozdiel medzi profilovačom a nejakou vešticou v tranze je v podstate minimálny. Nie je to, že by bol ten profilovač v tranze, ale to, že musí on uvažovať kriticky, musí myslieť na rôznych úrovniach, nemôže jednať citovo, nemôže jednať pudovo a nemôže robiť, čo sa mu zazdá. To je živnosť veštice väčšinou, čo robí, že robí, čo sa jej zazdá a musí mať odhad na ľudí, ale profilovač musí k tomu pristupovať úplne inak. Na druhej strane, čo majú spoločné, je to, že musia sa vžiť do toho človeka, do toho prípadu, čiže ty keď profiluješ, a robíš to ty, a robíš to prakticky, a máš skúsenosť, tak musíš ty prežiť, čo sa stalo. Musíš vedieť, čo prežila obeť. Musíš to vidieť očami obete. V hlave ti musí bežať to, čo beží obeti, bežalo obeti. A musíš prežiť to, čo prežívali u svetkovia, čo prežívajú pozostali, a najmä, čo prežíva páchateľ. Pretože predstav si, že vstúpiš do toho človeka ako nejaký diabol alebo duch z tých mysterióznych seriálov a časť tvojej práce je, že to urobíš. Čiže musí sa ti fiktívne, podotýkam fiktívne, sa ti musí páčiť, musíš prísť na to, že aké čaro to malo pre toho páchateľa mučiť, znásilňovať, prenasledovať, mŕtvolu schovávať. A naväzovať kontakty s obeťou, polovať na obete a musíš sa stať tým páchateľom. Ale to je jedno z posledných štády profilovania, ale, ale toto má spoločné veštica s profilovačom. Takže toto je konečná, jedna z konečných činností profilovača. Profilovanie sa začína trošičku iným spôsobom, mm -hmm. a to tým, že poprvé profilovači na stromoch nerastú. Za tej prvej vlády Slovenskej republiky jeden z tých panáčikov, čo doničili tento štát, zrušil oddelenie profilovania páchateľa. On v podstate rozboril vo svojej hlúposti celú políciu a my sme padli za obeď nie osobne jemu, ale padli sme za obeď deštrukcii tohto systému. Ne, nejaké reformenovej alebo niečo také? Reformenovej a tá, tá hlasi... polícia sa doteraz podľa môjho názoru nespamätala, lebo však akože keď mi rastie v záhrade kukurica, paradajky, paprika, stromy, veľmi dobré a roky, tak to musím byť čistý blázon, aby som to vytrhal, presádzal alebo pestovali, ja neviem, banány tam alebo citróny alebo tropické ovocie u nás a za toto sa stalo s políciou. Takže vlastne zarevalo to oddelenie profilovania páchateľa a už to beží skôr na takej súkromnej báze. Mám kolegu, ktorý to robí vo svete ako súkromný podnikateľ a je veľmi dobrý a je úspešný. A ja konzulta, aj ako konzultant pomôžem trošku v niektorých prípadoch a venujem sa teraz skôr prednáškovej činnosti, komentátorskej činnosti, písaniu kníh a podobne. Ale čerpa z tých skúseností čo je ako kriminalistu. Aj v obchodnej psychológii. Bude teraz taký kongres, bude sa to volať a psychopati v korporáciách, tak to je tiež celkom zaujímavý pohľad na to. Čiže vlastne, aby som išiel nazad k téme, to profilovanie je, je tzv. interdisciplinárne odvetvie, čiže má v sebe a nutne prvky kriminalistickej taktiky, to znamená detektívskej činnosti, kriminalistickej techniky, to sú tí ľudkovia s tými štečekami, kamerami DNA. Čo zbierajú dôkazy na zbierajú a vyhodnocujú dôkazy, prvky súdneho lekárstva, prvky kriminalistickej psychológie, psychiatrie. A potom musíte mať aj sieť spolupracovníkov, a my sme mali taký slogan, za čo sa mi doteraz žena smeje, že teda my máme tým zloženého, od zložený od starožitníka až po odborníka na hmyz. A proste vyskytne sa nejaká otázka, ktorú potrebujete zodpovedať a ty nebudeš vedieť, aký chrobák to tam behal, vybehol spod toho mŕtvého, ale teda musíš sa obrátiť na znalca hmyzu. Čiže musíš vedieť, položiť správnu otázku. A ako ho je známy súdny lekár, pán profesor Novomesky, správne položená otázka je neraz ako odpoveď. Teda ten profilovač musí vedieť v prvej fáze správne položiť otázku znalcom. Čiže vrátim sa. A spolupracuje mimo kriminalistických technikov, mimo detektívov, lebo profilovač nie je detektív, profilovač pomáha detektívom, uh -huh. aj s psychiatrami, psychológmi, súdnymi lekármi a všelijakými takýmito špecialistami. A vlastne potom tie ich skúmania, závery skúmania a názory. Čiže odpovede na profilovačom správne položenú otázku ten profilovač musí zosyntetizovať. Čiže vytvoriť z tohto celého obraz páchateľa. Obraz páchateľa, profil páchateľa, to si človek, to je taký moderný pojem, vznikol, to, to tuším v Spojených štátoch, ale ja by som to skôr hodnotil na základe svojej skúsenosti v Slovenčine ako obraz páchateľa. Niekedy je to nielen slovný popis, niekedy je to aj, aj, to môžete nakresliť, alebo vám to niekto môže nakresliť. Tak do to skočí, myslíš, že aj vizuálne, že vieš určite aj výšku, váhu, povedzme. Viem niekedy určiť aj, akou farbou máš natretú bránu doma a podlahu. Takže to je prípad od prípadu, čo mm. sa ti podarí získať. Spomnieme si neskújať nejaké konkrétne. Áno, čiže profilovač je len sluha detektívov, ukazuje im skratku k páchateľovi a je to človek, ktorý vlastne má vytvoriť obraz páchateľa. A profilovač keď je nejaký prípad, povedzme čerstvý, sú dva typy prípadov. Prvý je, že sa stane nejaká, nejaká závažná udalosť, vražda, znásilnenie, teroristický útok. Ovšem, že profilovanie sa dá používať hoci kde. Niekedy aj na takých hlúpostiach, ako je vykrádanie hospodárskych zvierat a kurínov, lebo keď vám darebak vykrádne kurína alebo králikáreň v jednej záhradke, tak ako profilovať to nikto nebude. Je to skôr hmm. také veselé a úsmevné. Nie pre toho zahradkára a pre, pre, tie zvieratá, ale keď je tých krádeží 50 a nevedia si s tým poradiť policajti, lebo aj také býva, tak akože vtedy je už zaujímavé sa tak spýtať, že ako asi vyzerá tento zlodej. Že, že ten profilovať môže určiť napríklad jeho vlastnosti, či je domáci, či cudzí. K tomu sa dostaneme. No a teraz ide o to, že dve činnosti sú, dve, dva, dva základné, teda štartovné dve pozície. Prvá pozícia je je taká, že, že teda stane sa čerstvý trestný čin, kde páchateľ z miesta činu odíde, nevie sa, kto to je. A prípadne, ešte aby to bolo zložitejšie, je predpoklad, že v tejto trestnej činnosti napríklad vražda môže aj pokračovať. To je to čerstvé. A potom sú prípady, s ktorým si detektívy nevedia, nevedia dať rady dlhšiu dobu a povedia si, tu by nám mohol pomôcť profilovať, lebo s klasickými metódami sa nám zatiaľ nedarí. No a teraz vlastne pri tom čerstvom e, prípade je ten profilovač, keď to funguje, nejako na Slovensku, prizvaný na to miesto činu rovno, tam sa do ničoho nestará, nie že by tam chodil, chytal, vypočúval niekoho, ale keď to vidíš, asi pri tom urobíš si oveľa lepší obrázok o tom. To znamená, že čerpáš z, z, miesta činu, z ohliadky miesta činu, čiže, čiže ja neviem, aký byt, kde je mŕtvola, tak teda čo je na mŕtvole, aké stopy, a aké stopy policajti, teda kriminalistickí technici nájdu. nájdu v tom byte a prístupových tásách a odchodových tásách možných. Potom výpovede svetkov sú dôležité, to zasa zbierajú detektívy v tej prvej fáze, potom výsledky pitvy, výsledky kriminalisticko-technických skúmaní, napríklad či sú otlačky prstov. Pre profilovača je dôležité nie len či sú otlačky prstov, ale aj kde sú otlačky prstov. Pretože keď máš takto pohár a tie otlačky prstov máš tu, tak je to iný dej, Zrejme si si pripíjal, pil alebo čokoľvek robil, ako keď máš otlačky prstov takto, lebo je to plné vody, ale možno aj tým pohárom sa dá udierať, alebo rezať a podobne. Čiže ako sa hovorilo o jednej stredovekej kriminalistike, že vražda tisícmi jazykov prehovorí, tak aj tie stopy prehovárajú mnohokrát tisícami jazykov, len ich treba vedieť čítať. Čiže ako hovorí Sherlock Holmes, že všetci sa dívame, ale nie každý vidí. A profilovač musí byť ten, čo vidí. Čiže ide o to, čo zistia kriminalistickí technici, aké sú výpovede svetkov, čo zistia detektívy, čo, čo, čo teda sa zistí pri pitve potom je zaujímavé aj spôsob života toho páchateľa, teda s kým sa kontaktoval, čím sa živil, aké sú jeho svetlé stánky, či bol dobrý otec, priateľský človek, aké sú jeho temné stánky, že či bol drogy, gambloval, malé a ženy, mužov, a rád krádol, podvádzal, bol to možno schopný obchodník, ale rád oklamal dokonca aj sám seba. Aj taký prípad som videl. A robilo mu to radosť. Čiže všetko čo najviac aj o tomto poškodenom. Potom ešte... A musíte, musíte z tých výpovedí svetkov získať aj, aj takzvaný časový snímok kritického dňa. To je veľmi dôležité, že kde sa pohyboval, s kým komunikoval a podobne. No a akože posledné kontakty, posledné teleskopy. Posledné všetko, úplne všetko, čo sa dá. A keď sa dá, aj ako sa mu darilo, keď bol malý. Proste tam sa nedá lutovať čas a úsilie na to, aby profilovať získal čo najviac. To je taká hlína prehrnčiara, z ktorej teda profilovač potom vymodeluje ten, te, tú, tú ďalšiu konštrukciu toho prípadu celého. No keď toto už máte všetko hotové, že máte zhrnuté informácie, tak potom rozmýšľate, aké správ aké, ako sa správne spýtať a čo a napríklad súdneho lekára. Čiže ten súdny lekár povie, že a odkiaľ páchateľ zaútočil, ako s tým telom manipuloval, akú zbraň používal, koľko ju používal, či teda boli tie rany zasadené väčšou silou, menšou silou. Z tohto celého vám vynde že čo vlastne tá obeť a páchateľ robili. Či ho napadol zo zadu, či sa bránil, či bol ten páchateľ veľmi silný muž, či bol jeden, či boli dvaja. Mnohokrát sa potom dá odhadnúť nielen počet páchateľov, ale aj pohlavie páchateľov. A či je to muž, žena alebo dieťa. Či je jeden, či je ich viac. Čiže toto je, toto je čo, čo na základe toho, čo zistí súdny lekár. Potom aké správne otázky položiť kriminalistickým technikom, tie sú, že Dať, keď je to vnútri, či, či páchateľ prišiel cez okno alebo cez dve, či sa tam vlámal, či ho ten človek pustil dnu. Pokiaľ ho pustil dnu, tak tam je to také, že sa vám otvára rôzne tie taký vejar ciest uvažovania, že ak ho pustil dnu, no prečo? Či to bol jeho známy, alebo či sa tam vlúdil, že, že povedzme, že otvorte, že kto je to v noci, bol taký prípad, že, že kto mi to búcha na dvere, že pán farár pustíte ma, tu je zomierajúci človek, no tak ten farár zrejme otvoril dvere a toto sa mu stalo osudné. Takže vlastne, keď už sa zistí, že, že teda zistiť napríklad, že či sa poznali oni, tak, tak ako keď sa nájde v byte obe nejaké dva poháre, ako sú takto, no tak málo kto pije naraz dvoch pohárov. Ja som výnimka mňa, že na globe, že ja mám kopu jadru rozhádzaného a popolníky a podobne, ale normálny sporiadaný človek na rozdiel odo mňa, tak pije len z jedného pohára. Čiže tam sa dá takisto zrekonštruovať ten dej. No a keď máme tzv. žandársky povedané vyťažené to miesto činu a vyťaženého súdneho lekára, tak ešte máte potom, aké stopy sa nájdú na tele, že napríklad nejaké mikrovlákna, teraz DNA, to je, ako povedal, jeden vrah, ale toto to je kurva metodika, tá DNA, tá ma dostane do basy. Bola, kedy to nebol problém, bola, kedy sa robili krvné skupiny a to už nebolo také presné, mm -hmm. ale teraz je to naozaj kurva metodika, ako povedal ten vrah. Spolahlivé. Spolahlivé. Takže vlastne, a, a, a to sme len na začiatku, to, to bude pokračovať ďalej, takže aj toto, tieto nové technológie rozmýšľate, ako použiť. Ako tá kriminalistika ide dopredu tým, že nie, že by tam sedel nejaký super detektív a špekuloval s ďalšími 11 mesiačikmi, čo nové by priniesol do kriminalistiky, ale riešením konkrétnych problémov, čo môžeme použiť. Dneska je úplne bežné, že, že sa používa na určenie času smrti hmyz keď som začínal, tak vlastne s kolegami, ja musím povedať, som mal vynikajúcich kolegov a vynikajúcich nadriadených, akože ja nemôžem na nikoho to najmenšie povedať, boli sme všetci svojskí, ale ako boli to všetci úžasní ľudia. No a a vlastne sme, som tak spomenul, že mám kamaráta, ktorý robí hmyz a čítal som v súdnom lekárstve, že sa dá určiť čas smrti podľa teda toho, aký hmyz je na mŕtvole. No tak povedal šéf, že skúsme to. Tak sme našli entomológa, čiže hmyzieho doktora a začalo sa to bežne používať. Takže vlastne každý ten prípad, každý ten problém pre tvojej kriminalistický tím, tak je príležitosťou hľadať, ako to urobiť lepšie. Tak. A ohľadom, keď sa iba na sekundu zastavím pri tom hmyze, tak napríklad, že aktuálnych hmyz, nejaké larvy alebo niečo, čo je na patvole, tak vy viete určiť, povedzme, v reálnom čase. Ja nie, ja neviem nič, ja no, sa viem len správne pýtať. Áno, a Moja, moja s, pani hovorí, že bohu chovaj toho, kto ti padne do rany a začneš sa ho vypitovať. <laughs> Takže ja sa začnem vypitovať toho entomológa, čiže hmyzieho znalca to práve ten profilovač nesmie sám robiť odborné závery, lebo dopadne, tak ja tomu hovorím, že inzitní právnici hmm. ako laici, ktorí idú na súd a myslí asi, že keď si prečítali trestný zákon, že sa v tom vedia orientovať. Ty len analizuješ a vyhodnocuješ tie dostupné informácie. Ja, kla stave. ja správne kladiem otázky, aspoň sa o to snažím a odpovede zosyntetizujem, hmm. čiže dám do toho obrazu páchateľa. Samozrejme, na to ty potrebuješ, ako keď si autolaky, týždený chirurg, automechanik, maliar obrazov, potrebuješ vedieť tie základy. Ty nemôžeš malovať umelecké diela, keď si v živote nedržal, štetec. Raz ti to môže ísť dvakrát ti to môže ísť to dielo môže byť tak originálne, že ho dobre predáš, ale pokiaľ sa na to vykašleš, tak už sa nedostaneš ďalej. Čiže ten profilovač nutne musí mať kriminalistické základy, má mať za sebou klasickú policajnú službu, podľa môjho názoru, lebo potom rebejku hore k profilovaniu, musíš ty prejsť istou cestou, tak ako mozgový alebo očný chirurg tak nezačne tým, že pôvodne sa vyučil za mesiara alebo za drevo rubača, tak si zarezal a celkom mu to ide. To takto nejde ani v kriminalistike. Ale pri tom hmyze iba, aby diváci pochopili, tak to funguje tak, že ten odborník na ten hmyz určí... A... Určí, čo sa ho spýtaš. Určí sa, väčšinou sa pýtajú tí ľudia na to, tí, tí, kriminalisti, že ako dlho je tá obeď mŕtva. A ten hmyz sa tam strieda na tej mŕtvole. Tie larvy sú rôzne veľké. To je, to je proste také celkom Dobré je to na určenie času. A tak, pozor, To, som to chcel. Po ide o čas a samozrejme nemôže sa spolahnúť len na ten hmyz, musíš to zasa porovnať s inými údajmi, ktoré máš k dispozícii a kde ho videli, aký bol pohyb, lebo nemôžeš uvažovať len jedným smerom. To musíš mať tri ideálne zdroje informácií, ktoré porovnáš, vtedy je to objektívne. A predpoklad na túto prácu je teda, alebo teda najlepšie zázemie keď to je bývalý kriminalista, ako napríklad v tvojom prípade. Že máš tú praktickú skúsenosť? Asi, hej, mal by to byť praktik, lebo samozrejme ani ginekolog nemôže byť nejaký nadšenec, ktorý pozerá pornofilmy. Takže ja, to, je, to je asi taký rozdiel, by som povedal. Ale profilovačom môže byť ktokoľvek, môže to byť právnik, lesný inžinier, farár, lenže musí mať na to spôsob myslenia, tzv. asertívne myslenie, čiže keď si predstaviš takú schému, z toto vyplýva, z toho, z toho, z toho, to sa ti potom vetví a hlavne musí mať tú kriminalistickú prax, alebo mal by mať kriminalistickú prax. No a potom tak fungoval, že nie, že ich napadal, ale v prípade ďalšej obete, pokiaľ si pamätám, v tej obete ho súložil, obet sa začala preberať. Na bol prípad série kde pekný pánko a niektoré dámy hovorili, že keby nebol sprostý a požiadal nás, tak mu dáme dobrovoľne. Mm -hmm. To bol vyvoľnený fešák. No a teraz ako to boli také, taký Pavláčový byt a táto slečinka spala, to bola taká veľmi rázna dáma a akože sa zobudila na to, že ju niekto bije niečím po hlave. Takže dá sa Mikuláš Černák pokladať za sériového vraha, on tuším 30 skutkov tam má na svedomí. Takzvaný krvavý bača podľa dá mňa. Tam som že... sa dočítal, že on zavraždil aj tú spolužiačku. Áno, ja som bol aj podozrivý z toho istý čas. Je, že toho šéfka zobrali, mučili ho tuším. Áno, áno. 5 dní v chate. 5 dní v chate a potom ho hodili do kyseliny. Do Šéfko sa prebral. No a v Trnave niekde v centre mesta bol taký byt, kde našli mŕtvu dievčatko malé, chlapčeka tak matola a otca a matku. My sme zasa hovorili, že my si myslíme, keďže sme už išli okolo teórie seriových vrahov, že by to mohol byť aj jeden človek. A profilovanie učí množstvo ľudí na vysokých školách a dobre robia, že to učia. Ja si ich vážim, lebo sa tým zaoberajú, baví ich to a jednoducho popularizujú to a učia ľudí niečo nové. Ale je, myslím si, to sme sa zhodli s kolegom, tak pár tisíc ľudí na svete, čo naozaj vedia v praxi urobiť ten profil. Nás je málo. Je na to nejaký odbor konkrétny? Alebo v Na Slovensku nie. V Amerike je to značne rozvinuté. Myslím si veľmi dobre a v okolitých štátoch takých vyspelých Nemecko, Francúzsko asi áno. Zaujímavé je, čo ten kolega profilovač hovoril, že dobré profilovanie majú v Kazachstane. A ja hovorím, v Kazachstane však tam nemajú ani poriadne cesty niekde. A on hovorí, hej, ale profilovanie majú dobre. No tak pozrite sa, deje v tomto Slovensku a je Kazachstan. K tomu sa ešte dostaneme, že ako to je v aktuálnej dobe. A teda ty vyhodnotíš všetky tieto... No, vrátim sa k tomu. Tak dobre, tak. lebo vieš vysvetliť to za chvíľu, to je ako vysvetliť za 90 minút činnosť atomovej elektrárne. No tak sa ospravedlňujem, že odbieham. Takže máš vyhodnotené miestočinu, máš vyhodnotené súdno expertízy, máš, vyhodnotené, máš vyhodnotený pohyb tej obete, máš vyhodnotené zvyky. A teraz čokoľvek, čo potrebuješ, máš, čo sa nachádza, aké vlákna sa nachádzali na šatoch, a čo sa nachádzalo pod nechtami tej obete, kade páchateľ prišiel. A keď máš všetky tieto informácie, tak vlastne začneš robiť, čo sme my nazývali a nazývame modelácia deja, teda čo sa na tom mieste čino stalo. My sme tu natáčali podcast. Teraz prišiel nejaký zúrivý divák, ktorého dobre štve moje obsiahle táranie a čakal, že, že to vysvetlím za 5 minút, vy, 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 zaklope, pán kameraman mu otvorí a on zabije sekerou najprv kameramana, teba bude naháňať, lebo si fyzicky zdatný dolapiť a tu to niekde, že budeš vysieť na lustri a tam ťa sekne no a mňa detka tu to sekne zozadu a odíde že ešte si tu dáva automate kávu. Čiže čo sa stalo? Rozumieme sa, mm -hmm. čo ide? Čo sa stalo? teraz môžu byť tí, tí zúriví diváci dvaja, traja. Jeden môže strážiť dvere, alebo to môže byť také, že čo sa stalo chudákovi um, alebo, alebo Lenonovi, že nejaký bláznivý fanúšik, lebo aj takých máme, aj ty a ja, predpokladám, tak ho niečím naštveme a vyrovná si to s nami nožom alebo pištolou. Takže aj toto sa môže stať. A vlastne, keď vieme, čo sa stalo, koľky prišli, kadial prišli, čo urobili, to je tá modelácia, a, deja, a teda kedy sa to stalo, je aj dôležité, tak potom ideme na motiváciu, prečo sa to stalo. Prvé je, čo sa stalo, potom prečo sa to stalo. Že teda my dvaja sme, my dvaja sme ľudia, ktorí fungujú na YouTube, ktorí fungujú v televízii. A možno sme niekoho takto naštvali. Možno sme povedali, že ľudia zo Sásovej sú nejakí takí ostrejší diváci a oni sa cítia urazení v krčme, že nie sú, že oni si to s nami vybavia a prídu si to sem vybaviť do nitej. Takže, takže vlastne motivácia. Teraz, aby som šiel do reálneho týchto veselých špekulácií. Vražda je chybné riešenie. To znamená, že ty riešiš nejaký problém, ktorý máš odstráneným tej obete. Motívy sú lúpežné, sexuálne, pomsta, nenávisť, závisť, um, si obeď týraná tým vrahom, zrušuje ťa um, to, že, že poluješ na ľudí nesexuálne proste si polovník, asi rád, keď poďbeť pred tebou utekal. To, to ako, ozaj, že A strieľa, až bol prípad, keď strieľal z luku alebo z kúše po, po, prostitútke a tú prostitútku si doniesol nie na tani tani jej klasickým spôsobom, ale aby si zadovážil utekajúcu obeď. Ako koris. To bolo viac ako korist. Proste živé, živé, polovné zviera. Mm. Potom z pohľadu páchateľa. No a nevieš sa dočkať dedictva. Čiže ty urobíš nejaké chybné riešenie ako páchateľ a keď ja mám, vrátim sa, čo sa stalo, analý, nám ukazuje odhad, možnosť odhadu, prečo sa to stalo. A zistím, aké chybné riešenie si ty vymyslel. Čo si chcel vlastne to do vybaviť. Rozumieme sa zatiaľ? No, no, Hovorím zrozumiteľne. No a keď zistíš, čo si chcel to do vybaviť, teda motív, tak už si bližšie k tomu typu páchateľa, lebo keď ja ti budem chodiť za tvojou paňou a ty ma zabiješ, tak ako nechodí za tvojou paňou celá ulica alebo celá štvrť, že konkrétne na konkrétnu osobu to ukáže. A keď to vie ten páchateľ. Keď to vie ten páchateľ, ale možno ako sa hovorí v knihe Prehľad paroháčov, že je to veselý paroháč, že o tom nevie a dozvie sa to a to ho mm. Takže, ale to hovorím len, len jedna z miliónu možností, No čiže ti to poukáže bližšie, keď vieme, prečo sa to stalo. Čiže dobre, vieme, v hlave páchateľa máme, máme taký obraz trošičku o mysli páchateľa, prečo to urobil a ako to urobil. A z toho sa odvíjajú telesné charakteristiky najprv, počtové charakteristiky a psychologické a sociálne charakteristiky. Telesné charakteristiky, muž, žena, dieťa vysoký, nízky, silný, slabý, krivý, hrbatý, vyziabnutý, tučný, proste typ postavy, to asi nemusím rozoberať. Mm -hmm. Potom sú počtové charakteristiky, či bol jeden, dvaja, traja, skupina, to vidíš takisto na mieste činu a v okolí miesta činu keď to vieš čítať, potom máš psychologické charakteristiky, k tomu sa dostaneme a sociálne charakteristiky, že, z že, čo bolo jeho povolanie. Či to bol prezident republiky, poslanec parlamentu, žobrák, mafián, strojný zámočník nejaký v továrni alebo podobne. Takže vrátim sa k tomu. Na základe toho, čo sa stalo, zistuješ, ak, prečo sa to stalo a potom, potom zistuješ, keď už do toho páchateľa trošičku vidíš, tak zistuješ jeho telesné charakteristiky. Mm. Keď nájdeš stopu, ja neviem, v obuvníckom číslovaní desiatku, tak z toho vedia antropológovia výšku vypočítať. Pokiaľ je tá stopa v mekom materiáli, tak vedia vypočítať váhu. Podľa dĺžky kroku sa takisto dá odhadnúť výška, dá sa odhadnúť pohlavie, z veľkosti to pánok, lebo málo ktoré dámy majú dvanásky pánočky Pravda. a vážia 120 kg. No ale, ale jednoducho a málo ktorí páni majú nejaké šestky a majú 40 kg. Takže celkom to, čo potrebuješ sa nielen dívať, ale aj vidieť. No a vlastne tak ti vyjde. Muž, žena, dieťa, vysoký, nízky, tučný, chudý, a niekedy podľa popisu svetkov alebo podľa nejakých vlasov alebo chlopkov, ktoré sa nájdú na mieste činu. Blondiak, čierny, ryšavý, má psa, nemá psa, takisto ak sa tam chopy nájdú a vylúčia sa domáci psi alebo psi susedov alebo podobne. Takže už máme nakreslené zhruba to telo, niekedy býva, že má dlhý nos, krátky nos, prenikavé oči, šialený pohľad, veľké zuby, malé zuby, bez zuby. Ako sa zistí, zistí napríklad zuby? Môže povedať svedok, že ten mal ale riadne s nimi takto robil, keď hovoril, tak máme jasne, že vieme, zubára sa spýtame podľa toho popisu, čo to môže byť, ako vzniká, aké mal problémy v detstve, prečo to tak vzniklo, čokoľvek, že možno sa nám na tých zuboch ukáže aj ako vyrastal, aj ako sa živila, z akej je rodiny. No alebo keď sú tie zuby zahryznuté napríklad na tele obete sexuálny vrah alebo v jablku alebo niekde. To, to, to je veľká stopa teraz. To je veľká stopa. No a teraz, teraz akože, uh, vidíš, podarí sa ti, no predstav si taký, taký nejaký portrét od maliara, kde sú biele miesta, lebo to nevieš, vždy sú biele miesta. Napríklad... Uh -huh. Taký, taký portrét teba. A keby to bol profil, tak ty nebudeš mať oči, lebo sa nevie oči, alebo nebudeš mať nos, alebo nebudeš mať ucho. Mm -hmm. Jedno, lebo si to nevšimol. Takže čo vieme, aby sa to nakreslilo aj a slovne sa to popísalo. Čiže vieme, ako ten páchateľ vyzeral. Vieme, prečo to urobil, vieme, ako to urobil. A teraz ide psychológia. To je veľmi dôležitá vec. Že, že teda za aký mal motív, či sexuálny, majetkový, akýkoľvek. To sme už hovorili o tej motivácii, len znova sa vraciame k motívu. Potom je dôležité to, že vlastne prečo zlyhali u ňo tie brzdy. Brzdami ja nazývam empatiu. Lebo prečo sme, kladiem aj na prednáškach poslucháčom otázku, prečo sme doteraz nezabili nikoho, lebo však ako ja, ja v rámci toho, že ja ich rád humorne provokujem, hovorím, no predstavte si niekoho, koho nemáte radi, ktorý by zavrite si oči a minútku si predstavte, a čo by bol lepšie, keby nebol. A vlastne a prečo sme ho doteraz nezabili? A tí ľudia to spolu so mnou rozoberajú. No pretože empatia, lebo ako povedal ďalší vrah, že tá obed je kurva, on ručky spína, prosí a krváca. Zlašpinimi všetko a tak. Čiže to není ako v opere, že. že speváčka spieva, príde zlosín, vytiahne nôž a zospieva on a pichne ju kvázi tak jemne a ona si sadne na zem, potom si láne, aby sa neudrela a končí to speváčka a ten zlosín a ide preč. Tá vražda to je dynamický proces, ktorý a veľmi tak sa do zle asi aj na to díva, ak si pozrieme na YouTube nejaké tresty smrti alebo nejaké popravy, tak tam vidíte, že keď vešali niekoho, že ešte kopkal nožičkami hodne dlho alebo keď z a strieľali do niekoho, tak to trvalo tiež hodne dlho. Takí vojaci profesionálni, čo mali toto za sebou, alebo vrahov, ja že človek zamiera zhruba 4 minúty niekedy. No to, to, čiže už toto je, toto je veľmi zlý pohľad. A normálny človek je vychovávaný od malička v tom, že nerob ľuďom zlé, nerob čo nechceš, aby robili tebe, nerob im bolesť a vlastne prečo sme my schopní ako vrahovia prekonať toto celé, tú empatiu. Čiže nemáme schopnosť, alebo je potlačená v čase vraždy schopnosť cítiť sa do utrpenia iného. Ďalšou vecou to je prvá brzda. Ďalšia brzda je, nevýhodnosť, takto ďalšia brzda je strach z lebo však prečo neparkujeme na chodníkoch, alebo auto nenecháme na ceste, alebo ja neviem, nezbijeme suseda, alebo nečúrame z okna, lebo, lebo za to môže byť zlé a jednoducho nám to nedá, lebo predsa si nebudem sám sebe robiť zle a nebudú ma tam prepierať a nebudú mm. sa mi vysmievať všetci okolo a ukazovať na mňa prstom. A ďalšia vec je nevýhodnosť k šeftu. No preto asi nenechám to auto na strede cesty, lebo za to dostanem pokutu a auto, auto prídem. A keď ťa ja zabijem, tak v danej chvíli sa mi to vidí ako dobrý nápad, ale teda to není bohviečo, lebo praská mi v telefóne žandári ma odpočúvajú, chodia za mnou nejaké ľudia, sledujú, nikdy nemám pokoj, ten život sa mi zmení, pokiaľ nie som úplne vymetený alebo citovo tupý. A potom ďalšia brzda, čiže empatia, nevýhodnosť k šeftu, strach, stresu a ďalšia brzda je hlúposť, čiže znížená súdnosť, aspoň dočasne, že v tom čase sa mi to vidí ako dobrý nápad. Čiže vrátim sa k profilovaniu, že prečo mm. tieto brzdy u páchateľa zlyhali, alebo prečo sa neaktivovali v tom čase. To znamená, že čo je to za osobu. A to môže byť nejaký človek napríklad. Zase poďme k sériovým vrahom, že vznikajú sérioví vrahovia mnohí s rodičov. A to v tom smere, že bude to dieťa, ktoré má udupávané sebavedomie. Napríklad Edmund Kemper, to je taký môj obľúbený americký sériový vrah, myslím, veľmi že známy on. 160 kg, vysoká, alebo 140, mm. veľmi vysoké IQ, veľmi vysoký človek, uh, vrah študentiek a dosť taký brutálny a kanibal tak vlastne on mal matku, ktorá ho ponižovala, ktorá ho ktorá hovorila, neopováž sa chodiť za tými študentkami, ona robila v univerzitnej knižnici a bola to taká Ardek Babariadne, veľká alkoholička, fyzicky ho trestala a vlastne v tom chlapcovi vytvárala od malička to, že je nikto, že je handra a teda nemôže sa pokúšať o, o vzťah a známosť s elitou spoločnosti, teda študentkami a preto zabíja elitu spoločnosti. bol taký fešák, ale sa mi zdá. Áno, v celku, hej. No a čiže Udupané sebavedomie. Začína to, chvála Bohu, nie všetci sme vrahovia, čo máme takéto skúsenosti. Ty nikdy nezbohatneš, tebe sa to nepodarí, ty sa nenaučíš žiadať na husle. To sú bežné rodičovské chyby. A pokiaľ ten rodič opakuje toto decku, ty si nikto, ty si nič, ty si pamätaj, tak má úplne nulové sebavedomie a zrazu zistí po nejakých pokusoch, prevažne týraní zvierat alebo šikanovaní spolužiakov, mm -hmm. že kurník, ale ja som niekto ja to ovládam, ja to dokážem aj zničiť a ja to mu byť dobre. To je proste také, ako keď vyhráme na automate niečo. Že si sám tak lebo. dokáže. Áno, áno. Proste uvoľnia sa tie chemické látky v organizme prinášajúce šťastie a takýto nichtož, napríklad ako totálny nýman na Facebooku, kde v pivnici sedí za záclonami, a jednoducho tam vypisuje komentáre, haníťa, čo tento podcast, čo, čo aby si vedel to sú hovadiny a ten snobko, to je debil a, a my sme mu nikdy nič neurobili ale ten, to, ten pocit šťastia že nikto môže takým panáčikom, čo sú na obrazovkách nadávať, o ja som im dal no uh -huh. a u seriového vraha je to je to oveľa, oveľa intenzívnejšie, čiže udúpaní ľudí aj rodičmi, potom sú ľudia zneužívaní a týraní to znamená, že keď ťa rodiči týrajú, tak zrazu je to normálne, že ťa týrajú a to bereš ako normu a prečo by si ty netýral ostatní a prečo by si ich aj nepozabíjal minimálne preto, aby neboli svetkovia tej vraždy a robí ti to dobre, lebo ty si tým pánom Bohom. Potom sú ľudia zneužívaní, napríklad a uh, Dyseldorský sériový vrah Peter Kürten, zvaný Dyseldorská príšera alebo netvor podľa podkladu, teda prekladu nemeckého, to je taký starý prípad, tak on bol z rodiny, kde a chrapúňa Grobian, jeho otec a alkoholik, sexuálne zneužíval céry, súložil s matkou a cérami pred týmto nešťastníkom a robil také sadomasochistické kúsky s nimi a prešlo to do jeho správania to sa mu zdalo ako norma. Potom si našiel nejakú staršiu pani od neho ako mladík a že tam robili také sadomaco, že z bytu sa musel, musel vysťahovať, lebo susedia sa stiažovali, že strašný cirkus, kvíkod a revy devotial, keď, sa, keď spolu robia vpred, kotul vzad. A toto sa hodnotí tak, že vtedy zistil, že to má nejakú šťavu, že to má grády a začal týrať ženy a zabíjať ženy. Že, že teda ďalší aspekt, čo mu teda ďalší ukáže. aspekt, že teda, to bolo norma normálne, že sexualita a, s premršteným násilím, lebo keď má niekto rád sa do maso so svojou partnerkou a teší to aj partnerku alebo partnera a robia to tak, že sa vzájomne neporania a nepozabíjajú a u seba doma do toho nikoho nič. Ale toto je premrštené. A K tomu to máme ne? ešte jednu otázku potom. Okay. Čiže toto máme sebavedomie udupané, týrané dieťa, sexuálne zneužívané dieťa, potom máme na druhej strane maximálne rozmaznané dieťa, čo chceš, to ti dám, každý tvoj prúser ako rodič vyžehlím. Potom mám dieťa, ktoré je úplne zanedbané, napríklad vrah žien mrázek, to je prípad z 50. rokov, on žil v takých veľmi chudobných pomeroch, rodičia sa o tú rodinu starali, ako vedeli, ale citová výchova tam nebola. Takisto veľa banskobistrických žien Juraj Lupták, tak on si predstavil počasky povedané námluvy, takže pôjdem a nejakú mladú si chytím. Takže tupý vymetený jednoducho, on bol tak vymetený údajne, že oklamal aj detektor lži. A nevie sa prečo, aspoň to mi hovorili starší kolegovia kriminalisti, ale zrejme bol no, tak, možno by bol taký tupý. Bol tak sprostý, no, tak. bol tak sprostý a vymetený, že jednoducho zrejme, podľa toho, čo viem, že zrejme ho to nejako neškobalo mu ani srdce, ani tlak, ani nič pri tých otázkach. Potom mu škobalo, keď ho išli vešať, ale to je už iná kapitola. No a Čiže týrané, zneužívané, podupané sebavedomie, rozmaznávané, potom sú to rôzne duševné choroby. Napríklad je v kriminalistike zaujímavý pohľad na niektorých schizofrenikov. Podotýkam, že nie každý, kto má schizofréniu, je, je, kriminálny, je potenciálny kriminálnik. Naopak, to sú normálni ľudia, ktorí majú túto chorobu, lebo choroba ako choroba. No a, a, malá, časť, malá časť sa dopúšťa zločinov. Ja mám napríklad cukrovku a takisto ma nehádže o zem ani no, ma neodváža ty, sanitka. Ale tá schizofrenia ona je taká, že keď, nie, keď to o niekom viem ja, alebo niekto, tak je taký ostrá, že ty si, a čo keď to teraz prepne, že bude hrať nejakú inú postavu. Ale neprepne, ona sú dvaja schizofrénici, otec a syn, uh, univerzitní profesori, nositeľi a Nobelovej ceny, nikdy nikomu zle neurobili. Problém uh, kriminalistiky so schizofréniou je ten, že, že ten človek, ale pozor, ja nie som psychiatr, hovorím mm. to, čo som sa naučil, čo ma psychiatri Slova naučili skúsenosť. a mojej skúsenosti, čiže kto vie, je mnoho ľudí, čo vie miliónkrát viac ako ja o tom, tak to, to je len moje vnímanie, že proste ten schizofrénik má vnímanie reality iné, že ty sa, ty ja tu to gestikulujem, mám tu pohár mám tu pero, mám tu okuliare, ty to tak vyhodnocuješ, že tu besedujeme a asi to potrebujem. No a keby si mal schizofréniu istý typ a prišla by na teba zlá chvíľa, tak ty to budeš tak vnímať, že v tom zošite mám napísané, ako ťa najlepšie sprevadiť zo sveta. Okuliare no a to mám je to nebezpečné, to, čo sa ľudia obávajú. to okuliare, <laughs> okuliare mám na to, aby som ťa trafil a pero, aby som ťa dobodal. A ešte sa na teba dívam a takto robím a tak to, no tak toto sa ja negestikulujem, ale ja sa chystám na teba No a je to má to rôzne také podoby, že teda ja mám také, také vnímanie, že, že už ide na mňa zautočiť a musím sa brániť. Potom bývajú veľa bizardnejšie veci, že boli také dve babky, jedna obviňovala druhou a chcela ju zabiť, lebo že jej chodí tá, tá páchateľka, teda tá, tá druhá babka, že jej chodí, keď nie je ona doma, dobytu brlať, a okrádajú o peniaze a o spodné prádlo a keď sa jej pýtali, že tá teda, kade tá suseda chodí, tak ona nechodila a oknom, alebo čo, ona ani cez hajzlové potrubie nie. Ona chodila cez vodovodné potrubie, to bolo v tom Až čase taká také. schýza. A prichádzala cez vodovodné potrubie, odchádzala, to bola asi senilná demencia, ale u schizofrenika by mohlo byť približne niečo také, si myslím. A odchádzala podľa aj s koristou tým vodovodným potrubím hore. A tá babka, čo bola okrádaná, mala tak 40 kg stopánkami a tá páchatelka mala 120 kg približne a 2 m. Mm. Ale bola to realita, ako hovorí profesor Vondráček o v knihe Magická a z pohľadu psychiatrie o strašidlách, že ja som v tvojej mysli a tvoja mysl je súčasť prírody, teda aj ja ako strašidlo som súčasť prírody. Čiže toto je realita toho človeka chorého na psychológiu, na psychológiu som chorý, a ja na schizofréniu. A jednoducho je to peňho realita, potom ďalší... A, ale je... z toho vyplýva, že môže byť nebezpečný. A teda. keď ale... sa hovorí, že, že málo kedy bývajú. No, ale človek, ktorý má epilepsiu, tak akože tiež si ostražitý, že ja mám epilepsiu a teraz či ma nehodí o zem a nerozbijem tú štúdiu a ne, si jazyk. No ale to je nehoda, to sa stane možno v jednom prípadov a bežne ten človek, čo má epilepsiu, sa správa normálne a nikde ho nemetá. Alebo ja neviem, taký, čo ho sekne v kejžu, často sekáva v kejžu, tak tiež nerobí, že chodí pre... Mm. To je proste epizodické. Niekedy sa stáva, že títo ľudia, ktorí trpia blúdmi, neberú lieky, o to je to horšie. Mm. Takže vrátim sa k tomu, duševné choroby. A potom je to taký zaujímavý prípad, že na to upozornil veľmi takým, takým dobrým odborným spôsobom náš kolega z FBI, profilovač Joe Navarro v knihe Nebezpečné osobnosti. Odporúčam si to prečítať, je to aj v slovenčine alebo češtine. Skvelé čítanie, aj praktické do života. A hovorí, že, že to zlo u človeka v niektorých prípadoch podľa neho, že môže byť aj nejakého takého neznámeho, možno genetického pôvodu, uvádzal uh, prípad jedného chlapca, ktorého si adoptovali z detského domova rodičia a venovali mu starostlivo. Zas, my máme adoptované dieťa z detského domova. Už má 30 rokov. Ja hovorím, že lepšieho by som si neurobil. Je to skvelý syn. Sme na to hrdí a dokonca z nich natočili o ňom aj film. No a, a, a je to človek, ktorý, ktorý je dobre vychovaný, ktorý je dobrý a podobne. To znamená, že a citlivý, že to znamená, že že nemusí to byť ani toto navárovo, že je z domova, alebo bol sám a preto je zlý. Ale jednoducho, že to bol tak zlý chlapec, že najprv tak zlostil odsašeli akými krádežami a priestupkami a nejakým, nejakou nevychovanosťou, že nakoniec otec dostal infarkt. Teraz akože najiná... K pohrebe všetci smútili a jeho len zaujímalo, či z dedí po otcovi jeho zlaté hodinky a potom mama sa o neho starala, tak máme vykrádal peniaze a že ju doniesol na psí triciatok. A že nevie si Joe Navarro vysvetliť, že prečo tento chlapec bol taký. Čiže isté percento... Naozaj zlý chlapec. Áno, isté Právam, percento zvýsle. tých, tých páchateľov sú zlí chlapci. Nezamotávame sa ešte v tom? Nie, ne, pamätám si, že vrátime sa potom k tým brzdám a teraz teda opíšuješ opisuješ vlastne, čo predikuje to, že tie brzdy človek Poruči. Áno, to znamená, zhrniem, týrané, zneužívané, e, zašliapané sebavedomie, zanedbaná základná citová etická výchova, e, naopak rozmaznávané, potom duševné choroby, ktoré trpia bludmi, ktoré musia oni riešiť, potom to neidentifikovateľné zlo, teraz nejdem na teba útočiť, pozriem sa do poznámok. A asi aj to je úplne všetko. A pardon, ďalšou otázkou pre psychologov a psychiatrov, to není môj odbor, do akej miery sú v tejto vzorke zločincov zastúpení psychopati. Mňa ako profilovača zaujíma tá vlastnosť psychopata, pokiaľ ho má, že on si myslí, že on je koruna tvorstva, nad neho není, nikdy ho nechytia, tak zrejme aj to má nejaký, aj to má nejaký podiel. A tvojou úlohou je teda určiť, do akej kategórie no. by mohol páchateľ zapadať? Čiže vrátim sa k tomu, čo sa stalo na mieste činu, prečo sa to stalo, ten portrét páchateľa s bielými miestami, čo najviac bielych miest odstrániť. A potom prečo to spravil ten páchateľ, nie motív, ale vývoj osobnosti, lebo keď ty... Povedzme, poďme zase k tomu Edmundovi Kemperovi. Keď ty si vrah študentiek Edmund Kemper, tak už máš také, že teda netýrala, netýrali ho rodičia, neponižovali ho, prečo tie študentky zabíjal. Čiže už máš taký náčrt, že zrejme treba hľadať v rodine nejaký takýto problém, treba hľadať veľmi autoritatívneho otca alebo matku. Aha. A teraz mnohí títo sérioví vrahovia sú aj... A mnohí vrahovia a násilníci sú aj notoricky tyrani zvierat. My ako deti sme otrhali muchám krídla a robili všelijaké veci. Ale ja sa za svoje kúsky hambím doteraz. Ale, ale jednoducho tých vrahov to teší. Takže kde je, kde je, kde je sériový vrah možno tam treba hľadať aj dieťa, ktoré snáď bolo u susedov neobľúbené týraním zvierat a podobných spôsobov. Čiže ako ako Mm. V strojárine sa robí tzv. reverzne inžinierstvo, čiže nájdu mimozemskú, mimozemskú vesmírnu loď a teraz ju rozoberú, aby vedeli, ako to zložiť nazad, tak takisto z miestočinu sa musí rozobrať a potom toho páchateľa skladáš nazad. Mm. Čiže, čiže teda ti to približuje toto všetko z akej si rodiny, prečo si to robil, z akej si rodiny, aké atypické vlastnosti hľadať a už máš telo. Nakreslené, zase predstavme ten obraz, za akejsi si rodiny a teraz to chce ešte aj nejaké mimo týchto psychických a psychologických a psychiatrických defektov, tak ešte potrebuješ, že zhruba kde, kde ťa hľadať, v akej societe, v akej spoločnosti, v sociálnej skupine a, sociálne. ale... a tam patrí povolanie. Napríklad boli nejakí vrahovia, ktorí dokázali vyliesť do okna, ja neviem, pomaličky po hromozvode alebo po mietke a boli to cirkusoví artisti. Alebo zase na druhej strane bratislavský vrah Žiene Igo, ten si ničím nezadal s cirkusovými artistami, proste on bol telesne zručný, že dokázal toto urobiť, ale možno to ukazuje na nejaké povolanie toho človeka. Napríklad vyliezol, ja neviem, po tenkom drohote hore. Mohol to byť taký horolezec alebo artista. Rozporcoval mrtvolu veľmi odborným spôsobom, lebo však skúste, uh, skúste rozporcovať kura na nedelný obed a pokiaľ sa nezamyslíte a nerozmýšľate, pritom je to značne ťažká práca mm -hmm. uh, to sekať hoci ako halabala. Potom, potom, ja neviem, nejaké zručnosti sú tam, sú tam iného typu. Čiže to poukazuje na povolanie alebo záľuby, alebo teda nejaké, nejakú telesnú šikovnosť, ako bol ten Igo. Potom, čiže hľadáme v oblasti chirurgov, mesiárov, keď je rozporcovaná mŕtvola, ľudí, ktorí sa zaujímajú o anatómiu, ktorí sa zaujímajú o zločin, ktorí si hľadali na internete, ako ukryť mŕtvolu, ako rozporcovať mŕtvolu a podobne. Čiže toto máme hobby a povolanie. A teraz máme ešte aj nejak, z, ktorého, z ktorej sociálnej skupiny pochádza, z ktorej skupiny spoločnosti. Napríklad, keď sa uvažovalo o Igovi, tak psychiatr, ználec, pán doktor Kočiš, určil, že je to, je to akože veľmi jednoduchá osobnosť. No a ten profilovač musí rozmýšľať žandárským jazykom, tak hovorím, pán doktor, povedz mi, čo je to jednoduchá osobnosť. No že nie je to taký človek, ktorý by čítal nejaké romány, pozeral zalúbené filmy, že by chodil na ryby a tam si viazal všelijakým spôsobom háčiky. Ale je to človek, ktorý rozmýšľa len čisto prakticky, ako sa najesť, vyspať, zasúložiť si, vypiť základné si. Púdy, základné základné pudy a zručnosti. Nemusí byť úplne že ide ako brat Salvatore z mena rúže, že tam ma nakrmi a tam je záchod, ale, ale v podstate veľmi v takých tých jednoduchých veciach ak číta niečo, tak bulvárne noviny, ak pozerá tak tie najjednoduchšie filmy a to sa aj potvrdilo, čiže tento človek asi nebude primárom nemocnici, nebude prednášať na vysokej škole. Ešte Vrátim sa k takým možnostiam využitia tých mikrostôb a malých stôb. Tak mali sme prípad, kde, kde sa na tele obete našla farba na kol, ktorá bola modrej farby. Už sa dá určiť pekne aj presne o tieň a kvalita. Aj vtedy sa to dalo a farba na drevo hnedej farby. A teraz išlo o to, že sa predpokladalo, že tento páchateľ mimo iného, že je nejaký živnostník alebo nejaký zásobovač, ktorý na takej malej dodávke niečo rozváža a bránu alebo zárubne doma alebo v robote má na trete touto modrou farbou a podlahu má na alebo dvere touto farbou. Čiže prípad od prípadu dá sa učiť aj sociálna skupina. Potom je už taký novší trend, kde býva... Takže mm -hmm. to je tzv. geografické profilovanie. Takže mesto dedina alebo, alebo... kde pracuje. Nie, to už majú Amerikáni vyskúmané, my sme sa tým už nezapodievali, že, že jednoducho, že ten páchateľ útočí podľa nejakého vzorca zemepisného, že buď tam býva, alebo tade prechádza. Čiže toto, o tomto by som ne, neviem zasvetene mm. diskutovať, lebo ja hovorím len o tom, čo naozaj si myslím, že som prežil a skúsil. A toto sme nerobili nikdy. Čiže dá sa aj to geografické profilovanie filovanie robiť. Čiže máme znova sa predstavíme si, máme nejaký, nejaký slovný aj, aj grafický náčrt tej postavy alebo postav. I sú tam nejaké biele miesta na tej postave, ako keď vidíme tie filmy, kde je pitevný ten protokol a tam, tam je tá postavička, tak tam zase je ten človek tak namalovaný. Možno vieme, aké má uši, oči, zuby, výšku, váhu, niečo nevieme potom vieme, aké mal detstvo, z akého prostredia vyrastal, kde robí, teda čo robí, aký spôsob zamestnania má, približne kde býva, aj, aj teda akú úchylku má v tých sexuálnych povedzme sférach, aké má zručnosti, iné, aké má hobby, zhruba či učí na vysokej škole alebo zametá ulice. Mm -hmm. No a vlastne toto dostanú detektívy s tým, že pozor, zase hovorím, to nie je presný popis, to je len taká veždba. Tí detektívy nemôžu sa toho držať ako písma svete. Taká jedna z pomocok. jedna z pomocok, taká skrátka, aby keď bol páchateľom 120 kg, už 2 metre vysoký, aby vylúčili, ja neviem, deti, ženy a podobne, lebo to je tak, že akože sa to hovorí teraz normálne, ale mali sme prípad, kde sa ukazovali ľuďom fotografie, páchate podozrivých. na taký major, to bola kriminalistická jednotka, taký dedo, to by ste nepovedali na ňo. No a, a ale veľmi bystrý človek a húževnatý, tak hovoril na porade náčelník a dneska sme ukázali týmto ľuďom album s 1200 ľuďmi. A my mu hovoríme, že viete kolega, ale my si myslíme, že, že, to je veľa, že, to, že prečo. No tak sme zobrali album, zohnali sme fotku jeho matky a dali sme to tam. Myslíte, že poznal vlastnú matku? nepoznal. Mm -hmm. To sa tak zahltí tá pamäť. Jasne, to je, ja si... no, čiže nemusíme hľadať, hľadať rozširovať, lebo sa to robilo tak, že keď sa stala až v dome, tak pomaly na celú ulicu až po pol mesta sa to rozšírilo, tak toto ušetrí profil tým detektívom. Mm -hmm. No a potom sa vytipuje nejaký podozrivý. Tak ten profilovač, pokiaľ je k tomu prizvaný, tak určí, to je takisto len, lebo profilovať, že silne tímový hráč to není nejaká hviezda. On samostatný asi nemôže byť. Nie, to je len, mm. len čas týmu, lebo aj v chirurgickom týme je dôležitá aj tá pani, čo umýva podlahu a ukladá nástroje, rovnako ako ten operatér. Možno špičkového mozgového chirurga nemôžno nahradiť tak, ako možno nahradiť instrumentárku, mm. ale je to nedielná súčasť. čiže profilovať je tiež súčasť týmu. Ja sa tak bavím, na media nazývajú slovenským Sherlockom Holmesom, čo nie je pravda, lebo Sherlock Holmes bol solista a ja som len súčasť toho oh. koliesk toho týho, tých hodiniek bol koliesko úplne iná práca. No a, a teraz akože tímovo potom zvážia tí detektívy, ako uznajú závodné, ako sa nakontaktovať s tým človekom, ako s tým človekom jednať, lebo v detektívkach najslabšia stránka detektívok z môjho pohľadu a skúsenosti a ja tým štvem doma strašné, že no takými to je, takými to ako vtípkami nemiestnými, že už, už sa blíži rozlústenie a ja poviem tak a teraz vám poviem, ako to bolo. Všimnite si, v každej detektívke skoro a to vám poviem. Áno, veľký taký <hý> Áno. zlomový moment nastane. Áno a podľa našich skúseností, aj my kolegovia hovorili, skúsení kriminalisti, že toto nebýva veľmi často tak a teraz vám poviem. Naopak, to krúti sa všelijak ako... Seriál Wong býval taký, ona, vždy, taký, taký zlomový bod. Áno, čiže tento zlomový bod není, čiže vy musíte k tomu dospieť a vlastne z môjho takého pohľadu trošku sa zaoberám aj obchodnou taktikou a psychológiou v súčasnosti ako veselý žandársky penzista, tak, tak jednoducho to je obchodné jednanie. Proste ty sami musíš kvôli niečomu priznať, prečo by si sa mi priznal, však by si bol sprostý. Tak buď navodím taký pocit, že teda ťa to mrzí a bol to skrat, a musíš, možno sa ti uľaví, alebo je to niečím výhodné. Napríklad, ja neviem, teraz sa vrátim, ale ja som ďaleko, aby som rozumoval okolo toho, ale objednávateľa vraždy Kuciaka, a možno, že by som sa pokúšal dostať tak, že zaplatím, aj preplatím výhodami toho človeka, ktorý, ktorý o tom niečo vie a zatiaľ toho objednávateľa kryje, lebo pre Boha, prečo by to povedal, ak má bonusy nejaké z toho, mm. že keď je páchateľa a to sa hovorí, že prečo by mal dostať, prečo by sa mu malo odpustiť väčšinou a ešte aj nejaké peniaze, lebo sme v kľúčovej bezpečnostnej situácia, máme veľký problém, lebo je to nebezpečný človek, ten, ten objednávateľ vraždy. A jednoducho Americká v Amerike zlikvidovalo, myslím, že New Yorkskú mafiu v istom období to, že chytili nejakého mafiána a mafián bol bývalý policaj a strašný darebák a on si vyjednal, že mu žandári budú platiť program na ochranu svetkov, doplácať plat, budú mu platiť hypotéku a zdravotné poistenie. A on sa ešte smeje, že teda s nimi dobre vybabral. Že vyobchodoval. A FBI hovorí, áno, toto je najdákší svedok, ale rozložili sme mafiu. Čiže ak sa chceme zbaviť takéhoto mafiána, tak jednoducho musíme veľmi dobre zaplatiť človeka, ktorý ho kryje, lebo tu nejde o toho človeka, ale ide, on, on, už iné robiť nebude zle, ale ide, keď sa dá na neho pozor, ale tento bude. Mm -hmm. Možno, že. Takže jednoducho aj to je dôvod, že musíš obchodovať s tým podozrivým, aby sa priznal. A nemôžeš sa na ňo tak dívať, ako bolo zvykom za socíku, alebo v tých filmoch major Zeman a podobné sprostosti, lebo to ja naozaj považujem za sprostosť. Sú tam tamtidické prípady, ale teda to je to je niečo neuveriteľné, hej. ako to tí komunisti podali tendenčne. No a, a teraz oni nakričia na toho a, a z pozície sily s ním jednajú. Kriminalisti skúsení v obýsluchu hovoria, aj Češi na tých podcastoch, tam sú takí skúsení ako Majo Štoček alebo Plukovník Štoček, proste je tam veľa skvelých ľudí, tak oni hovoria, že, že jednoducho ty musíš ukázať to, že si dominantný, nemôžeš byť slabší článok v tom rozhovore, ale nemôžeš byť ani hulvát, nemôžeš nakričať na to, nemôžeš dať tomu človeku najavo, že odpad, smeď a handra, lebo keď ty mi budeš nadávať do darebákov, ľudského odpadu, hováda a podobne, tak akú cestu si ku mne nájdeš. Čiže umenie toho profilovača je odporúčiť akú cestu nájsť ako viesť, ten výsluh. ako viesť ten výsluch, ako si získať jeho mysel, ako si získať jeho srdce a ako ho donútiť. Donútiť k priznaniu takými, obcho takými jednaniami, aby to on považoval za potrebné sa priznať. Alebo potom krásny výsluch som mal možnosť vidieť u slávneho vyšetrovateľa, teraz advokáta Petra Vačoka. Bol vyšetrovateľom v istom prípade, kde spolužiak zabil spolužiačku. Ten spolužiak bol policajtom, prepusteným a išiel tam na náštevu a hľadal tam peniaze, ona ho prichytila a teda nechcela ho pustiť a chcela volať políciu a on zobral noža z 50 kde chudia bodov. To je taký medializovaný prípad. Áno, áno. A teraz, teraz akože ja som bol taký ako žiačik u Peťa Vačoka, to je, to je nesmierne skvelá osobnosť a mnohému ma naučil a teraz ja som sa díval, ako ho vysluchá. A hovorí, pane, no tak mi povedzte, a boli ste tam, poznal som, je ja, to malá spolužiačka, a boli ste tam nie, a boli ste niekedy byte. ja som tam nikdy nebol, všetko zaprel a bola prestávka, a hovorím, Peter, a to ako, prečo mu nedáme cez hubu a tu nás klame a posmek si robí. On hovorí, nie, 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 to musíš nechať naklamať. A teraz ho nechal naklamať, to za to a hovorí, no pane, a takto, prečo sú tam vaše otlačky prstov, prečo je to toto, prečo je to toto. To? A teraz akože to vyšetril poriadne, lebo mnohé veci, ktoré oslobodzuje dnes súd páchateľov v tých mediálnych prípadoch. My si myslíme, že nie, ale nie sme pri tom. My si to len myslíme ako veteráni, že nie sú dostatočne vyšetrené, mm -hmm. že možno boli predčasne podané tam, ale to si len myslíme. To ako to vedia tí, čo to robia naozaj, však to nie sú... Mám, to že to čo vedia, nemôže definitívne povedať, do toho nevidí. Ale súd musí niečo, má jasne určené, čo musí uznať a čo nesmie brať do úvahy, ktoré dôkazy. Čiže nemôžem Ja si darmo myslím, že ťa odsúdia, keď ke ten súd sa to vidí inak. Čiže hmm. musím aj toho súdcu dostať do takej pozície, aby nemohol inak rozhodnúť. No a jednoducho tento, tento Peťo to, to skvele vedel. No a teraz akože advokát, podľa toho, čo som počul, bol taký taká legenda, starý advokát, a že sa ho tento pýt a tento, tento obžalovaný, že je nejaká nádej, pán doktor, že, že teda sa to nejako vyšetrie, že na oslobodia. A údajne on povedal, to viem od ďalších detektívov, že počúvajte, pane, ten pán to vyšetril, takže sme vejti totálne. No a skončilo to tak, že ten vrah mal ísť na príjimačky na právo s ďalším mojim kolegom, Palom Labatom, to je ďalší taký skvelý advokát teraz a pýta sa ten skúšajúci, že, že kde je ten pán, počkáme ešte na začiatok príjimačiek, že začneme, že on možno príde a neviete, kedy príde a ten kolega má zmysel pre humor, ale počkajme trošku a že koľko, a ah, taký 25 rokov a presne toľko aj dostal, tuším. Tak to tak, takže, takže jednoducho, toto bol dobre vyšetrený prípad a ukončím toto svoje kvetnaté rozprávanie. Prepače, inak sa mi to nedá, lebo to je tak zložité. V no, bo, bo presne to Ak tomu nerozumie niekto, je to moja chyba, nie jeho, ospravedlňujem sa. Tak jednoducho, že, že má sa to skončiť tým, že sa má, alebo teda musíme prejsť, že ukážeme tým detektívom telesný, duševný, psychologický vzhľad, prečo to urobil, a sociálne prostredie, kde hľadať a tým pádom vlastne im ušetríme to, aby nemuseli ukazovať denne tisíc ksichtov tým, tým svetkom že vylúčiť všetko, čo sa vylúčiť dá, lebo ako hovorí Sherlock Holmes, keď vylúčiš všetko nemožné, zostane ti možné. A potom už, keď je konkrétna osoba, tak ako s ňou jednať, ako viesť to jednanie, aby sme otvorili jeho srdce a mysel do tej miery. Znie to tak misionársky, ale to je vypočítavosť policajná, ale inak sa to nedá do tej miery, aby sa priznal. A už keď sa nechce priznať, tak aspoň aby naklamal, a aby teda tie dôkazy sme získali minimálne tým, že klame. A teraz, čo sa špekuluje, že ako sa to volá kajúcnici a títo mm. ľudia sa hania, to je niečo ako by to vzniklo včera, ale to nie je pravda. To od začiatku kriminalistiky sú spolupracujúci obvinení, rozmýšľa v dejinách sa tomu hovorilo inak. Čiže ja ako mafoš, keď teba nem ako ďalšieho mafoša, tak prečo by som to robil? Bol by som sprostý, keby som z toho niečo nemal. A ako sa chce pán Kameraman ako policajt dostať nám dom na kopylku na tebe ako šéfovi, keď nič o tom nevie. Zase to je obchodovanie. To je obchodovanie. Takže vlastne ako obchodovať s tým človekom a čomu sa vyhnúť, lebo naozaj 20 násobného vraha a kanibala nie je treba ponižovať. Ani toho chudáčika, čo vyrastal v železničnom vagóne s nejakými chudobnými rodičmi a nemali čo jesť, on za to nemôže. Keby sme sa my narodili na jeho mieste, možno budeme takí istí. Mhm. Ty si nám teraz opísal vlastne úlohu toho profilovača. Ja si myslím, že je úplne dopodobná alebo že máme teda takú lepšiu predstavu a mal by som k tomu akože pár takých otázok, že ty vypracuješ ten, povedzme, psychologický profil alebo aj vizuálny a veľmi to pomôže, ale hlavne v prípadoch, keď si hovoril o tých napríklad podozrivých, že keď ich je viacero, tak hneď sa tam dá napríklad vylúčiť na základe toho profilu aj teda iných vecí a hneď človek automaticky čo do toho nezapadá. Napríklad ty, po, ty, ty povieš alebo určíš, že to bol z nejakej jednoduchej alebo proste nižšej sociálnej trédy a teraz tam bude niekto strašne zdelaný, inteligentný, tak Uľahčuje tú prácu vo výbere tých, keď sú viacerí podozriví. Tak no, to, to je tak, ako keď typuje športové zápasy, ja sa o to nezapodievam, čiže poďme z iného súdka môj prostý humor, ako keď ideš na zálety a rozmýšľaš, ktorá panička ti dá, táto mi dá, lebo sa na mňa tak díva, hentá, tá je koketná, lebo to a to a akokoľvek to my muži hodnotíme, ale ako nevylúčiš to, nemôžeš to vylúčiť, že táto na mňa zazerá a má rolák u krku a ja neviem, a má má vysoké čižmy a, a určite kašle na mňa. To nevieš povedať, jednoducho treba vyskúšať. Takže... Takže, takže sa vypočuje každý. Sa vy... Nemôžeš to je len, že, že táto na mňa zazera a frka na mňa a kašle a nepozerá sa na mňa, tak s ňou asi nedodviažem tak rýchlo vzťah ako s tamtou, čo sa na mňa díva hypnotizujem a hypnotizuje a, usmieva sa. Čiže treba sa zamerať aj na to, vylúčiš všetko nemožné a zostane ti možné. Tak máš dve cesty. Buď začne s tou paničkou, čo na teba pozerá, je oblečená v skafandri a kašle na teba, aby si to vylúčil keď máš viac času, alebo potom ideš na tú, čo sa na teba usmieva, a koketuje s tebou tak, aby si čas ušetril. Ale tam takisto musíš opatrne fungovať. Čiže je to len orientácia, ako je, podľa situácie, ako je to výhodné skúšať, ale naozaj, aby si neukazoval tisíc, hmm. tisíc fotografií denne nejakým svetkom. Tak si to predstavujem, že keď sa napríklad trá podozrivý a policajti si ich zo zoberú jednotlivo na výsluch, profilovač, neviem, ako často býva prítomný, keď ho zavolajú. Ako ho zavolajú, lebo tak sa im zase nemôžeš ty miešať do roboty, lebo hmm. keby tebe chodili detektívy, keď sa do profilovania, tak sa zblázniš. A býva to, že ťa po, ako pozvú? Bývalo to tak, ale akože teraz neviem, ako je to najnovšie, ale ako profilovač, ako chirurg nepotrebuje tam nejakého iného doktora, pokiaľ nemajú spolu niečo hmm. rozrobené. Takže oni ťa poradíš sa s nimi a odporúčiš. A oni už zvážia, lebo oni majú toho pacienta rozoperovaného chirurgickou rečou. No a jednoducho tam ide o to, že možno sa použije rozumné použiť a mnoho sa to krát sa to používa. V kriminalistike sú tzv. vyšetrovacie alebo objasňovacie verzie, že páchateľ je z blízkej dediny, páchateľ je z mesta, páchateľ je z východu a išiel vnitre okolo náhodou a vlastne začneš tým, že, že čo je najpravdepodobnejšie a vlastne vylúčiš všetko nemožné, zostane ti možné a s tým robíš. Mhm, mm mhm. Neviem ti presne povedať, to je prípad od prípadu, vieš. Ja, jasne, a keď vyhodnocuješ teda ten, ten posudok, povedzme, mm -hmm. alebo tú, tú tvoju teóriu, ako sa to asi mohlo stať, aby bola na pomoc tým kriminalistom, tak vyhodnocuješ to aj na základe čo, čo sú také základné črty ktoré napríklad vnímaš že spôsob napríklad usmrtenia mŕtvel, je iné keď je zastrelená iné keď je potrezaná jedným ťahom iné uk je, keď je dobudaná to alebo... ti len ukazuje na kvality páchateľa, tela lebo zastrelí ma pokojne aj tvoja pani mm -hmm. a otrhne mi hlavu pokiaľ má veľkú ráž ale rukami to neurobí vieš, takže pokiaľ je hlava otrhnutá rukami, čisto ako môjim humorom povedané tak pravdepodobne je to silný človek Aha. A, a vylúčiš nejakú krehku ženu, pokiaľ nie, neriadne naštvatá na teba a tam sa dá asi, predpokladám určiť aj, že či to bolo v amoku alebo... hej, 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 lebo keď máš podlo... 50 bodných rán tak pravdepodobne to nie je nájomný vrah, ktorý to robí chladne ako profesiu mhm. aj keď taký sa dostane do ráže mnohokrát a čo si opisoval tie brzdy? To, to mi príde ako, že naozaj to musí byť obrovský impuls pre toho človeka, aby všetky tie brzdy dokázal prekonať, čo, čo si opisoval. A sú nejaké emočné stavy, ktoré to v momente ako vedia preskočiť? Toto je dobrá otázka, lebo vlastne, čo vidíš aj u normálnych ľudí, hovoril mi jeden môj priateľ, lekár Armen, oni sa so tam, nepamätám si tie reálie, aké boli, ale pokiaľ viem, nech mi teda odpustia tí, čo to vedia a hovoria nepresne. Oni mali s Zerbrejdžancami nejaké etnické konflikty a vlastne bol nejaký jeho kolega, lekár v takej pivnici v dome, tak si to aspoň pamätám. A teraz tí, tí, nepriatelia chceli zabiť jeho a celú rodinu a bolo tam také úzke okienko, tak ako šli dnu, tak pán doktor oddelil hlavu každého náštevníka, vtiahol telo a takto zachránil rodinu, že ich všetkých zlikvidoval. To by sme urobili všetci. Myslím si, to by len blázon neurobil, alebo šokovaný človek. Čiže to je racionálny kalkul, toto urobiť musím, lebo mi zabijú gavnery rodinu, z môjho pohľadu. Prekonal tie brzdy vlastne. Prekonal tie brzdy, to by si prekonal asi ty a ja. A potom je také, že som, som prekonám tie brzdy, že som nejako rozrušený veľmi, nejakým spôsobom, že ja som tvoj otec alebo a týram ťa, ponižujem ťa, pred ženou, pred deťmi, na ulici pokrikujem po tebe, ľudia sa mi smejú a raz tú strunu pretrhnem. Tak proste ma zabiješ jednoducho, no. lebo už nevieš ďalej. Možno toto není najsprávnejší príklad, najbežnejší príklad sú týrané ženy. Týraných mužov je menej, ale týrané ženy, aspoň priznaných. Ja som jeden z nich, ale nie. No a teraz ten manžel robí žene zle, deťom zle a raz tej žene pretečie pohár. V starej kriminalistike, upozorujem, v starej kriminalistike zo začiatku storočia, toto nie je môj názor. Opakujem na základe skúseností z prednášok mojich, toto nie je môj názor, to je v literatúre. Sa hovorilo, že žena je tvor podlý a zákerný a Neviem ešte aký, uh -huh. lebo že väčšinou používa jed. Vtedy to vychádzalo z toho, že ja neviem, ja som ešte donedávna mal 120 kg, no tak a moja žena má 60, tak akože ako, ako 60-60 kg a paníčka zabije 120 kg dobytok ako som ja, tak ona ma otrávi, to je ľahšie, nebude ma bodať ani kraja, takže to bolo vynútené. Ale pozor, ženy zasa keď sa naštartujú, tak potom oni sú zúrivejšie ako muži, čiže tam sú všetky nástroje, veľká deštrukcia. A takýto týraný prípad bol jeden, že nejaký chlapík zle robil žene a dieťaťu 16-ročnému a to dieťa so ženou sa dohodli, že toho už majú dosť, takže žena zabila manžela a ešte dieťa pomohlo vykosťovať pána manžela, kosti hodili zabalené v novinách do smetnej nádoby a, a meso dali do záhrady, do také kandle. A môj kolega a učiteľ, to bol taký mrsný, zvedavý človek, a pri skleníku videl kandlu, v lete bolo horúco, otvoril tu kan bang, vyletelo to hore. A to bol taký bizarný prípad práve týmto, ale ako tá rodina spolupracovala na tom, že aby toho otca zabili. Rovnako som mal veliaceho dôstojníka, bol to skvelý veliaci dôstojník, prísny, spravodlivý, rozumný, rozmýšľajúci a jeho zabil syn, pretože tyranizoval rodinu, čo robil s nami, my sme boli zelené hlavy. Znamená, to znamená, da... že... Akože v profesionálnom živote bol taký sú. aj súkromný. my no. sme boli policajti vychovaní vojensky, čiže my si ceníme disciplínu. A jednoducho, toto bolo v poriadku, hej? Takéto striktné prísne jednanie z bodu A pojedeš do B, bod do C, do D a budeš mi hmm. to hlásiť. Toto je ideálne teraz pre mňa tiež. Ale robil to aj doma. Robil to tak, že kopal tehotnú ženu, no tak ten si ho zabil nožom. Čiže to bolo vlastne, a toto spolu všetko slušní ľudia, takže, takže viac menej ako, že to je, to si to, to vyprovokuje tá obeď týmto svojim grobianským správaním. Že ten, ten impuls. Áno. Čo? Čiže zhrniem, slušní ľudia. Vojnový konflikt toho lekára, čo zachraňoval rodinu tým, že zabil tých, čo ich prišli zabiť. Potom týrany, týraná rodina. Potom hovoril som o, o tom, že proste pretiahne strunu ten páchateľ, teda tá obeď voči tomu páchateľovi. Potom sú také zaujímavé stavy, ako je nejaká núdza, ja neviem, bol taký prípad, že taký nepodarený staviteľ, a pripraviť teda rozmahal milión korún, čo boli vtedy veľké peniaze objednávateľovi stavby, stavbu nedokončil, zatekalo do toho, správal sa sprosto, arogantne, bol to obyčajný hlupák, hoci mal dve vysoké školy a ostal na krku majiteľovi nehnuteľnosti rozpadávajúci sa dom a milión dlhu. A vtedy majiteľ nehnuteľnosti si povedal, že Adam by bolo dobré chlapa aj zabiť. Vtedy sa mu to zdalo ako veľmi dobrý nápad s odstupom času, za 30 tisíc euro nejakého mrzáka, ktorého život bije a to žiť s tým, to sa neoplatí. Ale vtedy sa to javí človeku dobej nápad, že sa chcem pomstiť a takto to urobím. Potom to sú stále slušní ľudia títo vrahovia ešte. Potom sú ďalší. A takých je asi ťažko odhadnúť, že? Nie. Nie, to, to vidíš podľa toho mechanizmu, lebo inak je, keď ti vykádne byt, ja neviem, nejaký slušný človek, lebo sa pomiatol, alebo je opitý, alebo ja neviem čo, a vybere ti garáž, lebo ho to vtedy nápadne a iné, keď je to profesionálny zlodej garáží. Mhm. Takže to vidíš na tom spôsobe lebo ten sa učí, ten človek, ako to robiť, kdežto taký, taký darebak sa ti dogá, že vláme jedna radosť. No a teraz ide, toto sú slušní ľudia, a ďalší slušný človek v úvodzovkách je ten, ktorý trpí patologickou opilosťou, patickou opilosťou, bol prípad, že chlap si vypil poriadne, a ráno ho zobudili žandári, že počúvaj, ale ty si dva babu zabil 50 ranami šrabovákom a on sa čudoval. Myslím, že podobný prípad bol aj ten nešťastný pán dedeček, ak teda sa mu to dokázalo, to nie wiem, że to urobiło. Že tiež to bolo asi ťažké prebudenie, že tento človek čo urobil. Takže, takže že, že počas to, toho aktu môže mať nejaký zahmlenie výpadok? alebo som tak opitý, že neviem, neviem to odhadnúť a zrazu vidím, že sa preberám a, a ako miesto, miesto má želky alebo frajerky, ktorá mi má dávať pusinku a donesú duby do karbónu. Sú tu žandársky gávneri, ktorí mi zvestujú, že som niekoho zabil. Mm -hmm. Takže toto takisto sa môže prihodiť. Potom sú to duševné choroby že to sme hovorili o tom a toto stále máme relatívne slušných ľudí alebo úplne slušných ľudí, že tam tie brzdy sa neaktivujú v tom čase. Mm. A potom sú to tí gaunery, kde sa neaktivujú, pretože boli zle vychovaní, boli rozmaznávaní, všetko im prešlo. Najprv je on, nikto iný on, on je najšikovnejší. Inak toto vidíme aj v politike. Píšem takú knihu, lebo som krajský a mestský poslanec, tak takú veselú učebnicu politológie, aby ľudia ako vedeli, ako zhruba by sa mohli orientovať pri voľbách. A keďže ja mám taký svojský krása. humor a bude sa to volať kokoti v politike... Takže jednoducho, že aj tam vidíš psychopatov alebo hlupákov, to sú úspešní, neúspešní psychopati a hlupáci sú v basách. No a čiže toto sú vlastne tí neúspešní hlupáci a psychopati, čiže on vidí seba, on je najšikovnejší, on sa zo všetkého vyklame, jemu všetko prejde. Potom, keď je úžasný, je krásny, má veľkú skúsenosť životný, ostatní nemajú žiadnu hodnotu. Potom možno u niektorých sú partneri a deti možno, potom možno zvieratá, potom možno zahrada, dlho, dlho nič a potom ostatní ľudia. Mm. Takže vlastne tento človek nemá nikoho za nič, on je koruna tvorstva, možno, že pán Boh je niekde za ľuďmi úplne a, a jednoducho on si, svet je stvorený na to, aby slúžili jeho ja potrebám, jeho záujmom a zvrátenostiam. Čiže preto, sú, zlyhávajú tie brzdy a potom sú to, potom sú to ešte, ešte to, čo sme spomínali, stres, zlá výchova, zanedbanosť, rozmoznanosť, psychopatia mm -hmm. a to je asi všetko. A ešte by ma zaujímalo, že, čo sú také základné črty alebo body, aby, aby si rozoznal po toho toho páchateľa. Zasa sme na úrovni profilovača veštice Skarát, čiže mm ho -hmm. a to je hlavne sila toho výkonu, lebo je pravdepodobnejšie, pozor, nie je to isté, pravdepodobnejšie, že žena nevyvinie takú silu ako muž. Ale zase sú nejaké štúdie, myslím, že keď má ten amok, a tak, Jasné. že je schopná neuveriteľný Ani reci. nie amok. Ja mám kamarátku, ktorej hovorím, že by si si ma mohla zobrať čo najskôr. To je krásna žena, že ja sa rozvediem, to aj pred manželkou hovorím, oni sa smejú z toho a, a hovorím jej, že ja sa pýtala, prečo hovorím, no ty si fantastická, lebo vieš, vieš porúbať drevo, vieš nanosiť metrovicu, vieš betonovať, vieš urobiť poriadok a ja to nevládzem. A ty to vládzeš, že to je taká krehká ženička, dobre stavaná ktorá naozaj nanosí metrovicu a porúbeju. A taká panička pestovaná. O to čiže, hovorím, že vydržia že veľa niektorých. Hej, hej, hej. Čiže ona fyzicky je zvyknutá pracovať od dieťaťa, je, je zvyknutá starať sa o seba, čiže nechodí v tepláko a s nejakými špinavými pazúrmi dlhými. A je, je vzdelaná, vie komunikovať, je to skrátka ideálna žena, ktorá dokáže podať aj fyzický výkon. Lenže e, nemôžeš ty na jednom stavať, lebo v profilovaní, aspoň moja skúsenosť je taká, zhodujem sa s kolegou, Dámy, že máme takú hodnotu toho odhadu, lebo profilovanie je len odhad, že bude je to na jednom znaku postavené, na, droh, na dvoch alebo na troch. Pokiaľ je to na jednom, tak je to vyslovene špekulácia, pokiaľ mm -hmm. je to na dvoch, tak je to blízke pravdepodobnosti a pokiaľ je to na, tro na troch, tak je to na hranici istoty. To znamená, že keď nájdeme nejakého pána ktorý je 120 kg a je prenesený ručne a hodený ja neviem, z parkoviska do potoka alebo za zvodidla. No tak asi, asi pravdepodobne, a nájdeme stopy len jedného páchateľa, nie nejakých troch, mm -hmm. tak pravdepodobne by mohlo ísť o muža. Pokiaľ hovoríme len, že, že nachádzame, len, nenájdeme žiadne stopy, chvôdze ani nič, ale nájdeme toto, toto ťažké telo hodené niekde v potoku alebo tak, a, a bol tam videný niekto jeden, lebo býva, že, že jeden, že nevedia popísať po nič viac, no tak, tak je to tá špekulácia. Mm -hmm. Pokiaľ je aj to, že, že bol videný a vyzeral ako muž a jeden, no tak, tak to, je, to je teda... Na hra... Nie na hranici istoty. Špekulácia blízke pravdepodobnosti. Mm. Blízke pravdepodobnosti. Že už to nie je úplná špekulácia. Vyniesla, áno, že, že, už, to máme to opieral, už to stojí niečo. na dvoch nôžkach. A potom je, potom je na hranici istoty blízke pravdepodobnosti a na hranici istoty, to je to najsilnejšie. Že ja neviem, že je tam stopa 12, hlboká, ťažký človek, aj keď nie som teda extrémne hlboká v tom blate, bol tam videný nejaký človek v mužských šatách, mohutný, a teda, čo ešte? Také aspekty. A je to telo také ťažké. To si čo môžeme vymyslieť. Proste je to tak, že nemôžeš sa tý, čo sa ti zazdá, ale musíš to odstupňovať na tej stupnici. A keď sme pri tých pohľadách, tak z tvojej skúsenosti ako kriminalistu, aké sú typi čo je typický spôsob zavraždenia, povedzme, keď žena zavraždi muža? A, a zase naopak, že úplne také typické, povedzme. Ja sa ťa inak spýtam v okolí jedného mesta stredoslovenského bola taká pekná prostitútka blondinka. Zobrali ju nemrava do auta. Zaplatila mu za orálny sex. A ešte mala zmysel aj pre humor, lebo poveda, keď to spravila, vyložila si nohy von z auta, stiahla si parochňu a hovorím, chlape, aby si vedel, ja som chlapa odišiel a bol to nejaký zdrevenou nohou. Takže, vieš, Nepovieš, na tomto príklade dnes už nevidíš, čo je muž, čo je žena. To muži je sa zás, správajú áno. ako ženy. Ženy ako muži. Čiže uh -huh. dolepaj ochňu a čala by si vedel, zaplatil si chlapových. Jasne. Nedá sa to. Možno, že ja neviem. Mňa to ako... napadlo, že žena možno, že častejšie používa, povedzme, nôž. Alebo... Vieš, čo to je za je to otravu? Tak jedno. O Čím ma otráviš? Teraz. Je to ťažké. No, už ťa tu to... dlho zdržujem, štvem ťa šeliakými je no, no, u vás. dostupnosť mysl... zase je úplne iná. Ako čo? Pídeš do drogery a čo mi nalieš? Mm -hmm. Kyselinu sírovú. Veď ťa to chcipnem hneď. Bude zle na teba. Arzen, jedna myši. To nevieš, čo je v tých kapsulách. Uh -huh. Jedna mravce. Nemusí to ani ospočiť, nemusí Niekedy to sa tak robilo, že tí domáci kutili a ožraní panička mu vymenila pálenku za nejaký vitriol alebo čo. Mm -hmm. Ale to bolo, to už dnes není, čiže to je ťažšie. Teraz hovoria psychológovia a psychiatri, že najhoršie miesto na prudké hadky je kuchyňa. Mm -hmm. Vytiahneš môž, pobodáš. Moju pani som ja tak provokoval, schvál. Ja ju viem strašne rozčúliť, teraz už nie. A mm. ešte som sa jej smial, Čiže naozaj ako tak naštvaný, že chytíš a začneš bodať. A u niektorých ľudí, normálny človek, tak citovo vyvážený, len to takto vezme, ono to zdvihla na mňa a hovorím, pozor, pozor, nie, to som splašoval, čo, zálohovaná. Ale ja som ju cieľene vytáčal, ako to je solidná osoba a ja som robil na nej tieto pokusy, keď sme boli mladí teraz by asi uvolela ruka mňa by seklo v alebo čo. No Jasne. ale teraz akože že normálny človek sa zastaví tým a ne, neurobí to hmm. alebo bodne raz, alebo naznačí bodnutie a potom tá energia vyfučí z neho. To ale ale je, spomínané. Ani nie je brzdy, to je taká situácia, hej, že sa spametá to zlo dá von a to napätie dá von, ale potom takisto môže byť normálny slušný človek bodne raz a je tak zúrivý, že potrebuje to vyventilovať, to nejakí nejakí takí znalci nazývajú motorický automatizmus, že keď raz bodneš, bodáš, bodáš, bodáš do vyselenia. Aha, Čiže že... takisto, muž, žena, ťažko povedať. A čo si spomínal o tej kuchyni, to ma iba, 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 úplne napadlo, dá sa to aj štatisticky povedať, že ktorá miestnosť je ako povedal Churchill, že existujú dva typy klamstiev. Prvé je sprostá a druhé je štatistika. Ja sa štatistikám nevenujem preto. Prípad od prípadu. Každý prípad je osobitný. Mm -hmm. A ešte by ma zaujímalo, keď si tak zbehli, máš mnoho informácií o tom, určite aj z praxe, a je vidieť, že ťa to naozaj zaujíma. Kde sa to v tebe, povedzme, našlo? Alebo kedy si zistil, že budeš robiť kriminalistu? Alebo ťa začali baviť takéto ten trestný Ja som to povedal. nezistil, to je špinavá manipulácia mojej matky. A to žartujem, ono sa to odvíjalo tak, že ja som bol vychovávaný tromi ženami a jedným mužom. Skvelé detstvo, proste niečo úžasné, lepšie ani si neviem predstaviť. A, a teraz tromi ženami, myslíš, nejaké sestry? Alebo... Mama, jej sestra, moja stará mama a muž bol Stejko. No a. a to bola zelená hlava bývalý vojak, terajší úradník, skvelý človek. Čiže mal som tam zastúpené aj jedno, aj druhé, vysokointeligentné, vysokocitlivé, a proste paprali sa so mnou od rána do večera. No sledkom toho, a ja som bol také vnímavé dieťa, to je možno geneticky dané, že mne kupovali hračky, nie aby som sa hral, ale aby som ich rozobral. Proste. Hračka mi vydržala akákoľvek jedno pobedie po alebo jedny Vianoce a potom na povale domu sa hromadila taká hrba hračiek ako ten stôl. A trpeli mi to na podiv. si bol zvedavý? Bol som zvedavý, ako to funguje. Ja som to nič nezložil. A teraz aj keď máželka hovorí, že že no, zase to rozoberáš a kto to zloží, hovorím, láska, ja som analytik, ja nemám čo skladať. <laughs> <laughs> takže, takže tak, no a občas zložím aj niečo. No a teraz akože som toto rozoberal, rozoberal, zvedavý som bol na všetko, skúmal som ľudí, som sa vypýtoval, keď niekto prišiel, napríklad a ja som bol z rodiny triednych nepriateľov, s ktorými komunisti porobili čiastočný poriadok, že ešte niečo nám zostalo a sústredovalo sa u nás hniezdo imperialistov meských Banskej Bystejci, to znamená advokáti bývali, obchodníci, paničky z domácnosti od týchto ľudí. A oni tieto tetky používali páni voňavky a tetky používali mydlá také špeciálne. A teraz ja som, ja mám pamäť na vône úžasnú, a teraz ja som len prišiel, priňuchal k stoličke a hovorím, starka, tu bola pani Zajacová, potom tu bola pani Sysová. No a a jednoducho ako skúmal som okolie hmatom, čuchom, chuťou, jazdím všetkým možným. No a tak sa stalo pri tejto starostlivosti nadmernej a konštruktívne, že v 4 rokoch som vedel čítať a písať. Bohužiaľ len tlačeným písmom, to bol prúser tak keď som išiel do školy, aj nejaké básničky som zložila tak, tak sa mi ťažko písalo písaným písmom a normálnym, to, bol teror. A mama mi kúpila najprv od Marie Duričkovej bola knižka Jasietka a to som musel čítať. A boli tam, zaujalo ma to, lebo tam je taká povietka, alebo čas o smrti a boli tam smrti atómové a také, a to mi tak, takto robili a hložník to ilustroval, tam boli také báby zelené, modré a to ma zaujalo. A mama zistila, že keď bude nado mnou stáť s nejakou varechou, nebudem lepšie čítať, tak mi podlo kúpila knižku Alfred Hitchcock a Traja Pátra, či Tajomstvo šepkajúcej múmie. A bolo to... Vedela, že ťa to bude zaujímať. Tým pádem. Áno, rýchlo som sa naučil čítať. Potom ma brala do roboty na súd na lekárstvo a tam sa mi venovali tie tetky. Ja som bol asi také zlaté dieťa ako anielik, dobre vychované, slušné, proste ideálny sériový vrah, do ktorého by to nikto nikdy nepovedal, lebo ja som bol dobrý čierkáž, ale vyzeral som fakt ako, ako, ako Barbie. No a kde môžete toto som... a Prvýkrát si videl, kedy piteľný stôl. No k tomu sa dostaneme. Aha. Takže vlastne od tých 4-6 rokov som bol v laboratóriách. Do piteľne ma nepustili. Potom už tak okolo 12 som tam išiel, ale primár rozumne to nedovolil. Keď som dosiahol 15 rokov som tam mohol ísť, tak som tam išiel a normálne s ich súhlasom som sa zapájal do tej činnosti, lebo som si povedal, budem kriminalistom, toto ma veľmi baví. Už si to vedel to, vtedy? Áno, lebo som mal na výber pilotom, to by som sa nezmestil vtedy do lietadla, tankistom, tom kohovej, že vieš, to je jazdiaca akva, to by som ti neodporúčal, ale no, napravdu, je stíhačka, je lietajúca akva. Potom som archeológom, to ma zaujímalo, ale to bolo také statické veľmi, a kriminalistom. No a to sa mi videlo naj, naj, také by som povedal, zaujímavejšie a najakčnejšie. No a, a na to som si stanovil už ako dieťa taký plán. Najprv musím vedieť, z čo sa skladá človek, tak som pomáhal pripravovať to telo na pitvu. No a, a, starali sa o mňa, ja, proste, ja som výsledok starostlivosti okolia a odborníkov, za čo im budem do smrti vďačný. A tí odborníci boli aj starí práporčíci žandársky, ktorí ma naučili, keď som bol nadstražmajster, čo, čo zachránilo život aj mňa, aj mnohým ľuďom, aj primári, aj profesori. Takže najprv som zistil, z čoho sa to telo skladá, teda anatómiu. Potom ma zaujímalo súdne lekárstvo, že, že teda aké sú zranenia, aké sú nehody, aké zranenia. To zácev skúsenosti prečo? vedomosti si dostávajú. Áno, čiže vlastne to bolo na tých telách. To boli desiatky hodín v pitevni. To bola pomoc v tej pitevni. Proste ehm, robil som tam takého učňa, dievča pre všetko. Od umývania podlahy, obliekania mŕtvol, zašívania tých mŕtvol. Čiže, čiže bolo ako vznikajú poranenia. Potom bola zaujímavá antropológia, to sa som prebehol cez cestu na pedagogickú fakultu, tam sa ma ujal pán profesor Hráško a takým spôsobom, že ako nejaký, ja neviem, x-ročný puberťák, som našiel, som aj archeológia ma zaujímala, to sa mi zase venovala pani doktorka Mácelová z Múza, že som bol na vykopávkach a ja som bol na Bystejci, na Bystejco je taký kopec, pánsky diel, tam je taká jaskyňa a našiel som tam takúto kosť a nejakú opálenú takú plochu a našiel som tam ešte niečo také, ako u mesiera, vidíte, ten veľký kop. Tak som išiel za tým profesorom a on mi povedal, toto je ľudská, Stehenná kost, to sa pripája k pánvi a chlapec môj, toto je klemba lepky a zrejme tam bol nejaký rituál, lebo tá vonkajšia strana je spálená, tak buď to bolo v a niečo v tom varili, alebo, alebo teda to jedli, alebo čo aj oči, uši. Živé, toto sú živé kosti, tak sa ma ujal, čiže vedel som, vedel som trošičku aj z antropológie. Mhm. No a potom, potom bolo treba kriminalistiku, čo si vedie, tak mi na vlastné riziko požičali jeden z policajných šéfov, to je jeden z mojich takých významných profesionálnych otcov, aj dvoch synov má policajtov a vynikajúcich, tak, tak akože detektívov, tak, tak ako že on je požičal kriminalistické zborníky a to bolo už vyššie level ako kriminalistické. Ako nejaké no. učebnice? Nie, to boli časopisy Časopisky. žandárske, kriminalistický zborník utajované. To aj teraz je taká ako ako veľmi zaujímavá, zaujímavá neviem, že mali svoj časopis. Mali svoj časopis a keď išiel jeden učiteľ kriminalistiky na policajnej škole, mi predal celú knižnicu za 5000 korún, čo bol náborový príspevok. Ostatní prepíli alebo si kúpili časť aut ja. z toho a tak. No a ja som to minul, ešte sa my smiali. A zaujímavé bolo, že teda polovicu tých kriminalistických zborníkov nám ukradli, lebo boli v kolegovom aute. A to ja. auto mu ukradli. Tak som potom to doplňal inak. Takže tieto zborníky, vrátim sa, a toto boli zasa pre žandárske roky, čiže 16, 17, 18 rokov, 15. A to bolo iné čítanie ako Alfred Hitchcock a Traja Pátra. A strednú školu si robil ako? Strednú školu som robil gymnázium. gymnázium. A to som mal aj tak pláne, že potom pôjdem na policajnú školu. Ešte som chcel vedieť, keďže ja som bol z takej rodiny tých, týchto jedných nepriateľov, a lepšie situovaných, tak chcel som vedieť, ako žijú robotníci a obyčajní ľudia. Nie, ja sa nedívam na nikoho zhora, ale chcel hmm. som to prežiť, tieto pracujúce vrstvy dole, ako robia úplne najnižšie, tak som si vybavil biotike v Slovenskej lupči som tam nosil vrecia a vyrábal takú smradlavú komponent do, do antibiotík, takže to som tiež sledoval ten život. To popíš nie, to som už robil robotníka, po gymnáziu. Cielené som šiel na dva roky robiť robotníka, aby som zažil tak. najnižšie profesie na svojej koži. Ako je teraz ten film dokumentárny Najťažšie práce, tak ja som toto vyhľadal. Čiže anatómia, antropológia, kriminalistika, teoreticky najnižšie povolanie alebo najťažšie práce. A potom som sa prihlásil na policajnú školu. Na tej bolo fantastické to, že tam učili praktici, čiže nie nejaký taký človek, ktorý to vyčítal, ale to boli praktici na penzii. To policajná akadémia? Aj? Nie, to bola polipohotovostný útvar v Pezinku, teraz je to stredná škola. Hm. Niečo úžasné, z dvoch variant. Poprvé, boli tam skvelí učitelia, boli tam jazykárky a neviem, takéto, takéto dámy a páni, to sme my nebrali vážne, čo sme mali svoj cieľ, lebo ako čo si za socíku, aké jazyky sa mohol učiť, to ti bolo na nič. Ale, ale boli to skvelé dámy vzdelané, tie ťa až tak nezaujímali a oni ťa ani neterorizovali, že to máš vedieť, alebo ja neviem čo na silu. No ale boli tam potom veľmi zaujímavé postavy, to boli penzisti, ktorí tam učili, že mal 10-20 rokov praxe, učil verejnú bezpečnosť, štátnu bezpečnosť, kriminalistiku a to bolo niečo fantastické. To bola jedna časť, teda títo, títo učitelia. Druhá časť bola tzv. stály stav, to boli veliteľi a rôd, výkonní, mm. a podobne. Niektorí boli až príliš pometení vojensky, tých sme nemali radi, ale mnohí boli takí, že jeden z nich bol aj môj kolega na profilovaní páchateľa Jaroslav Sahu, sociológ, vtedy robil výkonného práporčíka, čiže sklady mal na starosti. Toto boli v pohode ľudia. A študovať sa muselo veľmi jednoducho, keď si mal taký zápal pre Jasné. A druhá časť tej školy bola taká, že už na základnej škole Tí praktici povedali chlapci, ja na vás vidím, kto bude policajným prezidentom, kto bude špecialista na dopravu, na kriminalistiku, na ochranu objektov. A chlapček Ďurko Zábojník je, vieš, kto teraz? Taký známy riaditeľ ochrany ústavných činiteľov. V médiách ho vidno. Uh -huh, On to vidť. mal odvtedy toto. Potom ďalší bol... Taký... Ja, že ako určil ten pedagóg? No, Vymákli jeho talent Že a mohol ho, sa tam rozvíjať. Ďalší bol zase na rýchlu rotu. Ten cvičil, skákal, neviem čo. Ďalší bol na kriminalistiku. To som bol ja. Ďalší bol na dopravu. Čiže podchytili tí ľudia a dostali všetko tí ľudia profesionálne, čo si pýtali a čo mohli dostať. Takže jednoducho to bola škola, ktorá tie osobnosti vtedy rozvíjala a, a on hovorí, ten, ten učiteľ a ja viem presne, kto z vás bude úspešný a kto nie. A tak to aj mal pravdu. A pod tým pojmom kriminalista uh -huh. si, si čo môžeme predstaviť? Čo, čo si bol konkrétne nejaký detektív? alebo no, operatívec. Alebo... To je tak, že potom z tej školy tam boli také rôzne osobnosti. Boli tam ľudia, ktorí mali radi alkohol, to sa vtedy tak nebralo, to neboli notorické opilci, ale proste boli to veselí ľudia, porobili kopu prúserov, nie nejakých vážnych, ale porobili potom boli to ľudia, čo chceli ísť domov a neviem čo. A žiaci, ktorí študovali na výbornú, tak tí, tí ostatní mohli ísť domov pracovať a my sme boli pridelení na ochranu, na ochranu ústavných činiteľov, teda strážili sme úrad vlády, ruský konzulát, ústredný výbor strany a všelijaké vládne objekty. Ja som vtedy nadával, celý rok sme tam boli prevelení, že, že tam sedím a stojím 12 hodín ako debil a te, uteká mi život a odbornosť. Dneska by som si povedal, keby mi niekto dal dvojnásobný bežný plat za to, že stojím na rohu budovy. To Jasne. Je to úplne super, hneď to vezmem, ak mi ho dáš teraz. No a, a, teraz akože to predsa len človek videl tam, že ako sa správajú vládni činiteľi a ako strážiť budovu. Proste bolo to skvelé. A potom som si povedal, ja som robil stredoškolskú odbornú činnosť. A to, to, bolo, to bolo, aké obdobie, keď si bol toho strážnika? To a, som... bolo po škole policajnej. A, a rok, vy, pamätáte si Že či to bolo v už... 80. To ma zaujíma, že ti neprebehla tedy revolúcia. Nie, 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 nie. to bol socializmus. Tedy. A videl si to zblízka aj tých vládnych činiteľov, živého ministra alebo predsedu vlády. Preto každý človek nevidel, nemal možnosť sa s ním rozprávať. Ja som bol zvedavý, tak som sa rozprával s nich. A napríklad ma udivil pán Vasil Bilak, ono sa robili všelijaké vtipy a že bol sprostý. Nie pravda, to bol ja, ja. bystý človek, aspoň z mojich skúseností a bol aj taký prajný. Napríklad chytil nejakú rybu, hneď nám ju dal a podobne. Ja nehovorím, že, že ako to bol štátnik, ktorý spôsobil náš blahoby, do tom si ja myslím svoje, ale mal si možnosť krátka vidieť a analyzovať, čo sú to za osobnosti aj z tých ľudských stránok. No a potom ja som robil aj stredoškolské odborné činnosti kriminalistické, nejaké články som napísal ako novinársky preukaz externého spolupracovníka som mal od 14 rokov. Tak som sa pekne zbalil, zazvonil som na krajskej správe v Bratislave Tam je teraz policajné prezídium, ten službu konajúci sa ma pýta, čo chce. Chcem ísť za šéfom kriminálky, lebo tam chcem robiť. To som bol nadstrážmajster, ako som skončil toho strážnika. Pekne šéfko ma prijal, taký veľký šéf, jeden z tých najväčších, zavolal nižšieho šéfa, povedal som toto, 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 to. on hovorí výborne. Tak za dva týždne nastúpiš, alebo za tri, to si nepamätám. Jedna vec, čo sa tu naučíš, nesmieš dávať von. A zrazu som sa ocitol v kolektíve starých odborníkov a mladých ľudí, rovnako ako ja, trošku starších. To bolo niečo úžasné. A rovno ma tam pridelili k nejakému človeku, to je ten advokát Labát, známy, tak akože že my tu máme, vieš, sú jedného takého poručíka a on sa tak ako ty zaujíma o hraničné vedné odvetvy a súdne lekárstvo. to na, na teba myslel. Nie, toho, toho, lebo ťa pridelili rovno k staršiemu. Ahoj, no, Dneska je to tak, že čo sa stiažujú tí kolegovia, len čo sa stiažujú, ja neviem, že, že teda niekedy ti šéfuje mladší človek a čo sa už ty ako starý somár učíš od 20-ročného mladšieho šéfa, vieš. Takže, takže, to bol vždy, skúsenosti vždy starší, tak starší bol tento a prišiel taký rošafný pánko s vínovým pohárom plným vody, cigaretkou a začal ma rovno cvičiť. Doteraz sme parťáci a veľmi si ho vážim. No a potom bol nejaký Štefan Vítek, to zasa bol taký analytik, on analyzoval všetko pomaly a dobre. Na, na napríklad toto dnes je to už úplne, úplne isté, ale vyšiel zo záchodu, a hovorí, že, že teda na predstav si, ale aj z toho výkalu, my niečo vieme, teda určite dáme to skúmať a tí, tí biológovia sa bránili a povedali, chlapci z hovna určite len hovno a vtedy nás nemali radi lebo, lebo my sme ich donútili, že určíme nie len hovno, ale aj čo, čo, teda, čo jedol, aké má choroby a podobne hmm. no a to bol takýto prístup tak som zakotvil s týmito pánmi za podpory šéfov a kolegov hoviem, nič zlé nemôžem na nikoho povedať to sa ti zdá dnes, že vymýšľam ale je to tak ja si tých ľudí budem do smrti vážiť všetkých. No a zakotvil som na oddelení násil, obzvlášť násilnej trestnej činnosti, to boli lúpe, že vraždy, znásilnenia a na zdraví s následkom smrti, dopravnej nehody, z ktorých páchateľ ušiel. a nakoniec som sa presunul ima na oddelenie dlhodobo nevyjasnených závažných trestných činov. A to ako nejaké pre, odložené prípady? Odložené prípady. No a po revolúcii alebo pred revolúciou sme zistili, že takými klasickými spôsobmi, že niekedy sú dvaja, traja podozriví, ťažšie sa ide, tak sme s kolegom Labátom a Vítekom zašli za naším šéfom, volal sa pán Černík a on mal šéfa Užíka, to sú skvelí ľudia, tiež obaja. Tak a hovoríme, že pozrite, skúsme tie vedecké metódy a dneska by sa možno obrnali, ale povedali obaja, jasné, čo k tomu potrebujete, máte všetko a mali sme všetko. Potom sme išli za docentom Megom, súdny psychologom, profesorom Dobrodkom, vtedy doktorom Máte, to je súčasný psychológ, profesorom Heretíkom. Ja som si od malička uvedomoval, že musíme robiť s tými najlepšími, lebo tí ma potiahnu hore. Známe veľa sa ano, To sa mi oplatilo a doteraz aj biznisovo, ja chcem byť zo všetkých svojho okolia najsprostejší a najchudobnejší, lebo tým ma potiahnu hore. Keď budem v rómskej osade najbiednejšej, ja som najbohatší a najšikovnejší, možno že. Aspoň by som si to mohol myslieť, či ma už oni potiahnu hore, to, to nie také isté. A to hovoríš o tom, ako si založili oddelenie profilovania. Áno, áno ale toto bolo normálne profilovanie popri policajnej práci, naskladali sme tu sieť vedcov. A tie vedomosti ste mali odkiaľ z nejakej zahraničnej tlače? Nie, sme nevedeli, to sme mi tak ako si mysleli, že takto by to mohlo No, bola, to, to bola železná ne. opona, to sa nevedelo. To práve, no. no. a teraz sa stalo to, že stalo sa to, že, že, vlastne sme mali také prvé úspechy spoločné. Spoločné podotýkam to. Nikto nebol lepší ako druhý, lebo rovnako ako mozgový chirurg nemôže operovať nejakú pani v garáži alebo v záhradnej chatke, ale potrebuje na to budovu, vybavenie a celý tým. A úspechy myslíš, že, čo, že sa... Že doval... sa dochytili tí páchatelia alebo Predpovedali sme to správne, proste sa zalo sa to celkom zaujímavé. No a viac menej potom nás volali aj konzultovať, aj do Čiech a neviem čo všetko. A stále sme nevedeli, že také je. Počuli sme, že v ike, je niečo také a myslím, že vtedy bežal ten film Čaniej ja Si hovorím, fíha, to je niečo. A potom trošku idem dopredu, sa stalo pri vražde bratislavských žien, Ondreja Iga. Mm -hmm že robilo to aj FBI, Quantico, to je tá najslávnejšia ich policajná súčasť a bol tam človek, ktorý je jeden z klasikov toho profilovania, myslím, že sa volá pán McCray. No a, a teda stretli sme sa vo Viedni a dohodli sme sa, že, že my budeme mať na starosti od Slovenska na východ, kam dočiahneme. Oni majú aj Čechy a oni majú po Rakúsko a Nemecko. Bola z toho veľká hamba, pretože vtedajšia policajná vrchnosť, teda niektoré kľúčové osoby sa na to vykašľali, slubovali, nevolali. Nakoniec nadviazali také styky, jeden z tých policajných prezidentov, že to bolo na hambu, ale teda si vo vyspelých krajinách nedokázali oni uvedomiť, že policajný prezident je obyčajný primitívny idiot, keď to musím takto povedať, aspoň v komunikácii, tak oni si mysleli, že my klameme. Tak sme strácali vážnosť. A tým sa to vlastne... A vy ste teda spodilo. mali kontakt na FB, Jasné, FBI? Jasne. A automat to a tak, až áno, za hranice. A, do, a teda, teda to vedenie istý člen vedenia, tak akože tento, tento pobabral úplne všetko. Ale tak on keď zám zajde na záchod a ne, nevykoná tam niečo katastrofálne, tak aj to je podľa mňa úspech. No a, a teraz, teraz akože to sa stalo to, že keď sme porovnávali ten profil, to bolo veľmi zaujímavé. Troška sa vrátim, že volal nám vyšetrovateľ Pejigovi, lebo bola taká na začiatku, to nikto nevedel, sa myslelo, že bude viac páchatelov, že to není robota jedného páchateľa a my vtedy policajnému viceprezidentovi, skúsenému kriminalistovi Tónovi Maňákovi hovoríme, že my si myslíme, že to je jeden. A tak sme sa stavili, že keď je to jeden, takže si môžeme robiť, čo chceme, že nám dá vždy podporu. No a teda sa ukázalo, že je to jeden. No tak spokojní sme boli, je to jeden. A teraz vyšetrovateľ, to bol taký osvietený človek, hovorí, že počúvaj, že mám tu z FBI nejaké, také ako vy robíte. A to boli tie faxy, to mi dal kamarát fax do roboty. A to bol ten, ten teplo taliaci papier, ten termo. A moja žena učila angličtinu, ja som nevedel ani zaťať vtedy. A teraz to vychádzalo. A ona to prekladala. To si budem do smrti pamätať. Ejadok poriadku a bolo veľmi zaujímavé, ja som bol v šoku, že tie slova boli tie isté, vetné spojenia, tie isté, uvažovanie to isté a vtedy my sme nemali ich knihy, oni mali medzi sebou asi, mm -hmm. ale my nie, že to bolo totálne rovnaké. Tak sme sa teda že ten, ten ich posudok sedel na ten váš, čo Áno, tak sme sa stretli vo Viedni a ja si to tak pamätám približne, ale to hovorím tým svojím humorom, že tí povedali Amerikáni, že viete, my máme taká na špagáte vysí taká flaška a keď buchnete do steny, sa to osvieti, to je žiarovka. Oni si mysleli, že by sme na takej úrovni. A my sme sa začali s nimi baviť. Vtedy oni sú veľmi bystej profila, že nemôže byť hlupák, mm -hmm. tak alebo nevnímavý. Oni spozorneli a došlo k tejto dohode ústnej. No a keď sme to vyhodnocovali, ich profil Riga a náš profil Riga, myslím si, už si to nepamätám, že oni mali tak 30-40%, ale ma neberú vážne, možno mali 60-50, neviem, ale skrátka, my sme mali skoro plný počet bodov a oni mali menej. To znie veľmi dobre, ako že my sme čo Američania, ale to nie je pravda, lebo ako hovorí jeden detektív po návrate z Ameriky, že tam si videl aj hada klačať. To je úplne iná kultúra, lebo keby sme my profilovali vraha od Zelenej rieky, tak my by sme mali 20, oni by mali 80. Mm. Takže, takže ja ten kontext prostredia a kultúry. je úplne odlišné. Takže, mm. takže v podstate toto boli také naše začiatky, potom vzniklo oddelenie profilovania páchateľa najprv na na kriminalistickom ústave, tam sme dostali maximálnu podporu, potom nás tak napadlo, že možno lepšie by to bolo na policajnom prezídiu, tak sme prešli na policajné prezídium prezídiu a potom ten pán, čo, to, čo mal kľúče od miešačky v štáte, to všetko zrušil, robil rekonstrukciu polície, boh vie prečo a, a vlastne doteraz je to posraté. No a čiže my sme, my sme si povedali, my sme vykonali všetko, čo sme mohli a potom si hovoríme, tak splnili sme to. Tam bola psychologička Havadejová, sociálna Sahul, moja maličkosť, potom kolega Labá, tam spolupracoval a títo veci, všetci, čo som spomínal. Povedali sme si, urobili sme si všetko, čo sme mohli, ideme si po svojom. Tak ja som šiel na operačné stredisko s cieľom, že budem písať knihy, prednášky, budem robiť obchod, budem robiť skvelé ide mi to hľadám, celkom dobre, sa mi zdá, veľmi ma to baví. No a dáma tuším šla do poisťovníctva robiť, kolega šiel do záchranného systému, ďalší šiel do advokácie, proste napriek tomu, že nás takto vyhnali za sranou metlou, nikto nezbiera flašky a teda sa všetci špaky. uplatnili v podstate. Áno, asi sme, a také to mali, to boli ľudia. asi sme to mali spraviť hneď <laughs> a nezabávať sa profilovaním zbytočne. To si nám opísal, ako skončilo profilovanie na Slovensku, ale keď sa k tomu ešte vrátim, ty si sa pre, myslím, aktuality vyjadril, že nejde o šikovnosť páchateľa, vždy ide iba o to, ako to vedia zbabrať, povedzme, kriminalisti, určitý prípad. Tak ma zaujíma, že do akej miery záleží na tej fakt šikovnosti páchateľa, alebo či ide skôr o, o skúsenosti toho týmu, ktorý to vyšetruje, povedzme, nejaký zločin. A ak by chcel niekto spraviť, ako sa hovorí, dokonalý zločin, aby na neprišli, tak či tam hrá ako veľkú, veľkú rolu, či je ten páchateľ šikovný? To je taký dynamický proces, lebo dokonalosť zločinu závisí jednak od šťastia páchateľa, jednak od šťastia kriminalistov, ale najmä od šikovnosti a trpezlivosti kriminalistov a dlhšky času ktorému, ktorý v intenzívnom úsilí venuje objasneniu zločinu. Čiže vlastne páchateľ akýkoľvek šikovný vždy urobí nejakú chybu. Napríklad pri, pri, nejakej besedách s novými policajtami som istý čas hovoril, že napríklad predstavte si, že vy vyjdete do banky. To je tak sa vám zdá dobrý nápad, otočíte pištol, máte na hlavu nejakú kuklu a veľmi rýchlo dostanete peniaze. No ale tým pádom, že vy vstúpite do banky, a vyťahnete z brán, tým spúšťate reťaz, nekontrolovateľnú reťaz náhod a udalostí, lebo keby ste tam boli sami s tou obsluhou a nemala by poplašné zariadenie po ruke, tak ako je to OK, ale je tam kopa ľudí. A vy teraz neviete, či tam není nejaký vyslúžili iniciatívny žandár, ktorý vytiahne pištoľ, či sa tam nezomre nejaká, nejaká žena, či tam nepotráti nejaká žena. Teraz aj niekto vystrelí, či vy, ochranka, ochránka, tak tá gula je 19, zhruba 9 mm, a to má inú silu a prieraznosť a tie banky nie sú z nejakého sádrokartónu, ale je to, je to, kameň a tehly a mramor, tak tá gula tam lieta, môže niekoho zabiť, vy sa potrebujete potrebujete tie peniaze, tých peňazí zmocniť, potrebujete z tej banky odísť, potrebujete sa skejť, potrebujete vedieť, že vás nezobrali kamery tak, aby vás neidentifikovali. To znamená, že akokoľvek naplánuješ bankovú, napríklad bankovú lúpeš, mm. tak vždy sa spustíš tým nejakú reťaz udalostí, ktorú nekontroluješ. A drobná chyba ťa môže dostať do väzenia napríklad nejakí šikovní zločinci. Mnohokrát sa stalo, že im praskla rukavica, ostal malinký otlačok prsta, otlačok dlane. E, vieme o prípade, kde nejaký pán doktor, myslím, že právnik, ale toto si nepamätám, presne to mi hovorili kolegovia, prišiel na to, že by mal zabiť svoju manželku a by schoval mŕtvolu, tak ju vyniesol o tej ráno koberci a tá svedky hovorí, že to bola babka, čo bývala na, na prvom poschodí alebo na prízemí, hovorí, pekne snežilo, tak som sa pozrela von oknom, lebo som sa bola napiť vody, ma smedilo a zrazu vidím, fíha, pán doktor nesie koberec za koberec a o tretie ráno, náhoda, a že že prečo do kombíka a z toho koberca dokiaľ tam niečo točí, to sú nohy, tak som zavolala políciu. No a to bolo socik vtedy a temné sídlisko, nikto tam nebola, babka sa šla na lebo mala cukrovku a pozrela sa z okna. Keby nesnežilo, sa nepozrie z okna, keby nemala rada zimu. Takže, takže viac menej nikdy neviete, ako hovoria vojaci, že každý aj na do, najdokonalejší plán vydrží len do prvého výstrelu. To platí o zločincov. Ale na teraz, keď sa to vyšetruje, dostatkom uh, policajtov, kriminalistov robia oni kvalitnú prácu nikde sa neponáhľajú sú to skúsení ľudia tak a nepolajvujú v tej činnosti vo väčšine prípadov je ten, ten, ten prípad vyriešený dnes ako to vidím ale znova hovorím nie som tam ja nemám prsty v tom tele operovanom zanorené že vlastne mnoho tých prípadov padá preto podľa nášho názoru veteránov že nie sú dostatočne dobre vyšetrené to znamená že že čo to znamená z nášho pohľadu, teda detektívskeho, že my si myslíme, že sudca má priamo predpísané, že ktoré dôkazy musí uznať a ktoré nesmie uznať. A ten vyšetrovateľ a prokurátor by mu v ideálnom prípade mali predložiť také dôkazy, aby nemali inej cesty. Čiže keby to zobral zlatník alebo brusič ištálu, tak tá váza alebo šperk nie je dostatočne jemne vybrúsený. Niekedy sa to nedá, ale vždy je to výzva hľadať, ako sa to dá urobiť. To ja nekritizujem nikoho. Nie, nie som tam v daných, daných podmiennostiach, a v danom, v danom marazme polície, takže, takže by som sa neopovážil kritizovať. Len sa nám zdá, že mnoho prípadov teraz nie je dokonale vyšetrených a preto sú tí ľudia oslobodzovaní, ak to spáchali samozrejme. No a to bola moja ďalšia otázka, že aké majú podmienky aktuálni kriminalisti? Toto je čas prípadov, ktoré je vidno, lebo docent Dobrodka a Kriminolog Van Helting mal takú, takú zaujímavú teóriu, ktorá sa mi páči, o odvrátenej strane mesiaca kriminalistiky. To som trošku si ja ako spisovateľ prispôsobil, že ako som spomínal, vidíme len jednu stranu mesiaca a nevieme, čo je na druhej strane mesiaca. Niektorí konšpirátori hovoria, že sú tam mesta mimozemšťanov a základne, Môžeme tomu veriť, nemusíme, ale nevieme, čo tam je. No a odvrátená strana mesiaca kriminalistiky je podľa mňa to, čo hovorili Dobrodka a Fanhelting, že že my vieme len o tých a môžeme skúmať tie zločiny a tých páchateľov, o ktorých vieme. Čiže, čiže tí, čo mali tú smolu, že ich chytili, tí, čo boli tak sprostí, že sa priznali, tí, čo ich videli, akokoľvek sa nám dostali do rúk. Toto my skúmať vieme. Už menej vieme skúmať, keď vieme, že sa stala nejaká vražda, ale nevieme, kto a prečo to urobil. A úplne najtemnejšia strana mesiaca je čo hovorí Fan Henting, že, že, lesy, studne, bane, jazera sú možno plné nezvestných ľudí a to takého typu, ktorých najmä nikto nehľadá, teda osamelo žijúcich alebo v zahraničí údajne pracujúcich, ktorí nemajú rodinu, prípadne z takých vrstiev, ktoré nie sú, nie sú v záujme aby ich za každú cenu hľadali. Lebo keď zmizne nejaká ministerka, tak určite ju budú hľadať. Neviem prečo by ju mali hľadať, ale no, budú, možno bezdomovci sa zase. Budú ju hľadať, ale keď zmizne osamelá prostitútka, alebo bezdomovkyňa, alebo bezdomovec, alebo, alebo niečo podobné, čo je... A čo je teda si zarába v najnižšej vrstve spoločnosti, tak, tak možno, že si povedia tí, tí to okolie, no zase sa niekde túla a žandári si povedia, a čo však je to len taká kurva, čo ju budeme hľadať, čo si budeme robiť robotu. Nehovorím, že je to vždy tak, ale mm. keď je o takýchto prípadoch hovorím, tak potom vlastne Polícia nehľadá z rôznych príčin, okolie nenahlasuje z rôznych príčin a ten človek môže byť pokojne v studni, v lese, v moči aj v betóne, v základoch, pod cestou. A o tomto nevieme nič. Mm -hmm. Moja manželka napríklad pozerá, sleduje všetky krímy podcasty, úplne všetko má preštudované, čo sa len dá a hovorí, alebo mi hovorila, že vie spraviť dokonalý zločin. Tak ma to iba nabáda, že človek, ktorý má dostatočné informácie, ja neviem, bývalý kriminalista alebo aj povedzme nejaký profilovač niekde vo svete, alebo tak, že je takýto človek podľa vás predúčený, alebo je už ňoho pravdepodobnosť toho, že ten jeho zločin sa neobjasní vyššie ako normálne. Alebo to len taká fáma. Takto, že? keď človek urobí zločin zvláštne alebo zatiaľ není nejakom zúrivosti, tam nekontroluje, není mu jasné, že teda nepomýšľa na dôsledky, ale ten, čo zločin plánuje, si myslí, že práve jemu by to mohlo výjsť. Teda bude psychopaticky založený, že ja som koruna tvorstva a všetci sú sprostí, alebo si myslí, že jeho plány sú výborné, a sú neodhaliteľné. Ale napadá ma pri tomto taký, taký, pikantný vtip, že na dverách istého chrámu jedného náboženstva je napísané, ak vstúpiš s nezakrytou hlavou, tak to je ako keby si sa pomiloval s vlastnou matkou. A niekto pod to napísal, vyskúšal som oboje, pomočka nedá sa porovnať. To znamená, že milosť pani odporúčam skúsiť nejaký zločin naplánovať a potom uvidí. To je také, že čo by som urobil? Hovorím, znova sa odvolávam na vojakov, každý plán vydrží len do prvého výstavu. Hm, že, že tá realita je úplne, úplne iná, ako možno tá predstava. Áno, bol údajne nejaký zločin v Banskej Bystrici, tesne po vojne, ale neštudoval som to, že do banky vošiel chlap, maskovaný, zastrelil chlapa pej pokladne zobral peniaze, odišiel, ale toto mám z počutia starých kolegov, Čiže neviem, aký to bol prípad a doteraz není. Tak buď mal šťastie, buď tie metódy neboli také dokonalé, ako sú dnes. Však dneska, teda včer, eh, pred erou DNA, keď ste niekoho znásilnili a našli sa biologické stopy, no tak čo sa dalo určiť? Nejaké možno deformácie spermie, choroby, spermie, choroby krvná skupina, ale tú krvnú skupinu koľko malo ľudí. No a dneska sa opovážte len niekde niečo dotknúť alebo si odplúť, ak sa to zaistí, máte vážny problém. Uh -huh. Takže aj technológie, v akých sú, sú, sú štádiach vývoja a pre zločincov správa, bude to stále len horšie. Lebo pozrite sa napríklad na počítačovú kriminalitu, kde nie som odborník. Do nedávna ste mohli vystrajať ako čierna ruka. Dnes je to už iné. Áno, aj ten prípad Kuciaka to dokazuje, tam nejaké ano. technológie sa takéto to pomohli objasniť? Dnes bolo také, si pamätám taký prípad, to som robil ako nejaký konzultant v tomto prípade, ale skôr tak akože charitatívne, že došiel za mnou vysoký úradník, že je prúser, že asi sa obesí, čo na, povedia, čo na to povedia v okolí, čo v úrade, čo povie jeho rodina a ukázoval mi fotografiu počítača a tam bolo napísané prezidium policajného zboru vy ste pozerali porno, čo ste sa dopustili nejaké rôzne trestné činy, zaplatíte 5000 korún, alebo budete trestne stíhaní a váš prípad sa so zverejný a podpísaný policajný prezident. No a ja sa na neho takto dívam, hovorím, toto došlo aj mne a on hovorí, že čo si urobil, že vieš, ja som im nazad odpísal, že pokiaľ mi dajú 10 tisíc korún, ja im ukážem také spôsoby masturbácie pred počítačom, že o tom sa im ani nesnívalo. No proste to bol podvod, a ten človek nie že chcel zaplatiť, ale jednoducho chcel spáchať samovraždu, úplne bol zúfalý. No a teraz mu hovorím, že pozrite sa, že však ale vezmite si to logicky, že ja si myslím, že pozerať porno a masturbovať pritom je naše ústavné právo do toho nikoho nič, pokiaľ to robíte na ulici alebo pred deťmi alebo vo verejných miestnostiach. To je prvá vec, čiže ničho ste sa nedopustili. Keby ste už rozširovali nejaké zakázané porno, to je druhá, ale pozerať si môžete, čo chcete, pokiaľ viem. A hovorí, ja som len pozeral normálne, hovorím, no tak skúste ešte aj niečo iné, pobavíte sa. Potom mu hovorím, že ďalšia vec je, že, že kde ste vy videli, že vám žandári pošlú nejakú, nejaký mail, aby ste im poslali prevodom peniaze a že vás nebudú stíhať, ak ste niečo spáchali. A poďalšie s odpustením pán policajný prezident sa môže vysadnúť na to, že ste pozerali porno a nie vám posielať vydieracké listy. Tak mu tak odlahlo. Keby ma nebol vyhľadal, lebo niekoho, kto to robil, kto hmm. s tým robí, tak možno by to skončilo pre neho a pre jeho rodinu zlé. No a dneska je to také, že, že títo ľudia sú dosledovateľní, dokážu sa chytiť, dokážu sa potrestať. Potom ešte bolo pikantnejšie, poznám paničky, najmä osamelé a bohačie, ktoré poposielali 10 tisíce eur nápadníkom, ktorí by s nimi chceli žiť. Takisto sa to dá dosledovať niektoré, niektoré nie. Čiže na tomto len prípade obyčajnej tej, tej sprostej počítačovej pornografie a vydieranie hmm. na základe toho, tak, tak vidíme, že sme boli bezmocní donedávna, teraz už je oddelenie, ktoré sa tomu venuje a ja pokiaľ ja viem, celkom aj úspešne. Zústanom imitať nie, nie je taká, ako Áno. bola v minulosti. No potom sú kamery napríklad, Toto, to, to vy neviete, to nevnímate, že kde sú kamery, to je ako profík normálne, ako nepozerám, kde sú kamery a potom si hovorím, a čo však ja nič zle nerobím, ale jednoducho, ako keď človek niečo spácha, tak ten kamerový systém, to je veľmi veľmi výrazný jednak zásah do súkromia v tom zlom, ale v dobrom, teda preventívny faktor. Aj keď, mm. keď teda upozorňujem, že keď má niekto doma kameru, je to fajn, pokiaľ nie napoje, že ho to neupozorní, že niečo sa deje. Čiže zaplatil si pár sto eur za to, aby sa mohol pozrieť, ako mu vykrádli byt. Mm. Takže ani to nie je všeliek. To znamená, aby som to zhrnul, plán vydrží do prvého výstrelu. Každý, aj ten najlepší o šikovnosti zločincov môžeme hovoriť vtedy, keď ten zločinec je neznámy a nepodarí sa páchateľa chytiť. O šťastí zločincov hovoríme vtedy, keď ten vyšetrovateľský a detektívsky tým dostatočne nevyšperkuje tú prácu, aby donútil sudcu uznať tú obžalobu. No a v iných prípadoch majú tí zločinci smolu. A Tie, čo nevieme, že ľudia zmizli, že chýbajú, že niečo niekto ukádol, hmm. tak smola. To od nevieme vôbec skúmať. A zaujímavá ešte, že každý, každý, ktorý je dobrý vo svojej práci alebo nejakým spôsobom ju bere tak húžev na to, tak ho nejakým aj spôsobom deštruuje aj v bežnom živote. Jasné. A ty, keďže sa venuješ týmto zločincom, venoval si sa, študuješ to stále, rôzne prípady zo sveta, u nás, v praxe, tak ma, máš už nejaké povedzme predpoklady, ja neviem, keď sa napadlo ma, že sa s niekým zoznamuješ a už na ňom hľadaš nejaké podvedome, že tam nie nejaké črty, že by mohol byť nebezpečný a schopný tohto, tohto, alebo respektíve, že či sú nejaké základné črty na človeka, pri ktorom treba zbystreť, ak spoznávame niekoho nového, ja partnera, suseda, že treba sa mať na pozore to má viac takých rovín. Prvá je, že všetci vyslúžilci kriminalisticky alebo veľká časť trpí profesionálnou paranojou. Začína sa to tým u niektorých kolegov, že ide za vami auto, aspoň tak za socíku išlo, a jedno a stále, tak oni si dali tú robotu, že vytiahli šoféra z auta a zbili ho, kým im nepovedal, čo chce, ako chce. A ten človek o tom nič nevedel. Oni boli presvedčení, že ich sleduje. To sú také tie najostrejšie veci. Také niečo som mal na mysli. Človek trpí tou paranojou asi tak, že praská mi v telefóne, keď nevie, že teraz čo už by praskalo v telefóne pre Boha, alebo odozvy, alebo čo to sa teraz inak úplne robí. Ale rozmýšľa, či ho počúvajú. Toto som prežila ja. A keď odchádzam z domu, tak ja všetko zavriem a zamknem. Lebo zdá sa mi, že že není rozumné nechať vetracie okienko a teda prísť o nejaký majetok len za to, že ide nejaký gavné rokov a napadne ho, že by vás mali vybrať. Čiže toto dodržiavam, tie bezpečnostné opatrenia. Čo sa týka paranoje, že ma niekto sleduje, počúva, je mi to jedno, to som sa už odučil, No a teraz kolegovci mali také niečo a ja, že keď idete na noc na chate alebo v dome, tak skováte sekery, motiky zamknete, aby nejaký páchateľ nešiel okolo a nechytil sekeru a nepomohol si pri úpeži. Že taká prevencia skôr, momentálne no, je to úplne jedno. A najhoršie bolo, to je profilovačská taká nejaká deformácia, že človek rozmýšľa, že z bodu A ide do bodu B. Bod B sa mu prirodzene vetví na B1, B2, B3, to ide všetko C1, C2, C3 a taký strom vyrastie z toho. A to uvažujete aj do budúcna, že... To, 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 keď to, urobím to, myslíš, ako, ako, že odparkuješ niekde inde, ako by si pôvodne Nie, plánoval. nie, nie, dačo je nejaká vec, ja neviem, idem dnes, som urobil nejakú chybu, išiel som na červenú a bola, nechtiac, a bola tam antenka, a teraz vy už dosmerujete k tomu, že dostanete pomaly doživotný trest a ste zúfali a na schvál a pokutá a tie peniaze potrebujem. Taká dobrá paranoja. Mm -hmm. Celko tá kamera je tam na to, ako mi vysvetlil kolega Bazovský, že teda aby vedeli tí, čo jedia pre Mávku, že asi aký je tam počet a vykašľať sa na ostatné. Ale vlastne rozmýšľate do konca do dôsledkov a prežívate no. to robiť nesmiete, lebo sa zbláznite to má veľa tých profilovačov takýto problém čiže ja som sa úplne buddhisticky naučil nič neriešim do sa z ničoho si nič nerobím hovorím si viac života mám za sebou ako pred sebou a ten zbytok si potrebujem ale sakra dobre užiť a nie sa znervozňovať mm. čiže toto je pro profilovačná paranoja alebo profilačná paranoja s tým, že tomu som sa odučil No a klasický detektív, ten číha, vidí všade, dáva pozor. Rôzne stupne sú. Aj vo, v, v osobnom voľne, vo voľnom Jasné, čase, aj v stále. osobnom voľne, ale tiež časom dojdete k tomu, že, že, to není až také horúce, nič netreba preháňať. Áno. A ty si obil detektíva takého toho, čo si môžeme predstaviť, že zaklúpe na dve ukáže že pre ukaz. Áno, chvíľu. Po, nám, nám na pár Áno, však z toho vzniklo to profilovanie a ja neviem, o zaujímavejšej robote zopakoval by som to znova. Dnes neviem som ako pri skrál. stave policie, ale o tom, čo som počul, lebo nie som tam, čo som počul a čo som videl, tá policia je naozaj v katastrofálnom stave, má to ďaleko do ideálneho stavu. A to nemožno obviňovať jedného, druhého, tretieho. To je celá aj tá ako sa tá polícia deštruovala, až došla do tohto stavu. A mne to pripomína, že, že, máte vlastne človeka, ktorý už vykašláva krv a má to jedne nakahánku a teraz sa budú obviňovať doktori a príbuzní, že na jeho smrteľnej posteli, kto to zavinil, na tomu človeku je to už málo platné, to je úplne jedno, kto to zavinil. Byžo, to hovoríš o aktuálnom stave policie? O policie, je. áno, že teda taká že akože už vykašláva krv na smrteľnej posteli. Je jedno, kto to zavinil. Až také zle no, to je? Áno. A ty toto vidíš oveľa viacej ako obyčajný človek? Zdá sa, že hej. A teraz ďalšou vecou je, že, že teraz ďalší odporúčia takýmu dráci tomu kašľajúcemu, že hádam by mali ísť na ročnú preventívnu prehliadku. To sú tie rôzne nápady, čo asi s tou policiou urobiť. Jednoducho tam je iný problém. Problém je, že podľa mňa, to je len môj názor, hej, takže mm -hmm. možno sa mýlim, ale to, čo vidíme ako veteráni. Problém je hlavne v tom, že treba začať od... od policajta samého, nie tým, že ho dovzdela, nie tým, že je hlúpejší, ako je za našich čias, mali žandári nadstavbu základného vzdelania, tušku, papier, MBčku a ten telefón s drotom. A to bolo všetko, ale vedeli si vystačiť, pretože mali silnú motiváciu a silnú sebaúctu. To znamená, že treba začať poprvé podľa mňa sebaúctou žandárov, že teda ja som policajt, čiže moje povolanie a moje poslanie je chrániť životy, zdravie, pokoj a majetok občanov. A za to, to bolo aj v prísahe, neviem ako je teraz, sme povinní nechať sa zraniť a zabiť ten kolega Štoček, čo som ho spomínal, ten mm. kriminalista v tých podcastoch uvádza prípad, kde bol odvelený, a myslím, že to bol pán Štoček alebo nejaký takýto špecialista, že bol odvelený v časoch, keď sa nič nevedelo o AIDS, o nejakému človeku, čo trpel Ajcom a roznášal ho a jeden protestoval, že to je smrteľná choroba, ja tam nejdem a na jedeným hovej máš písanú prísahu, že položíš aj život. A on povedal, mám a išiel. Nebolo to chvála Bohu také horúce, no, ale bolo to veľmi stresujúce. No Žískoval a teraz, aj život. To život. Svoju. A teraz uh, policajt, ktorý sa má nechať zraniť a zabiť, pri tom stave, ako je spoločensky cenený, ako je materiálne cenený a aké je jeho sebavedomie, tak by bol len blázon. Jednoducho, ako on nemá motív obetovať svoj život, aspoň podľa mňa, za, za občanov Kvôli čomu? Keď vidí, že niekto zabíja dieťa alebo zlerobí dieťa, Čo to je iné, to je ochraniteľský put. Ale hmm. hovorím o službe policajta stabilne. Čiže policajt by bolo dobré, keby sa aspoň časom dostal na takú úroveň, že nadriadení by ho neponižovali, jednoducho by mu ukazovali jeho hodnotu, chválili ho. Chyby môžete v policii robiť, pokiaľ nie ste pyrotechnik alebo doprava, tie chyby nemôžete opakovať. Čiže keď on spraví nejakú chybu, tak na chybe sa má učiť, nie mu to vykrikovať a trestať a nesmie ju opakovať. Samozrejme, hovorím to o pyrotechnikoch, <laughs> pyrotechnikov neplatí. Áno, tam iba hodnoty, jeden pokus. Áno. Čiže vlastne má starší učiť mladších, starší nie na základe úvahy, kto ho politicky vyberie alebo čo čítal niekde, ale, ale starší praktik má učiť mladších, ten mladší a má, má ho upozorňovať aj na chyby, ten mladší policajt musí rešpektovať toho staršieho, nie preto, že má strička niekde vo vládnej strane, alebo ja neviem čo, ale preto, že je odborne vyšší, že ľudský, že tomu má byť jeho otec, hovorím, čo sme my zažívali. Mhm. To, je, to je prvá vec. Po druhé, nemôže byť policajt v nejakom prípade handra, že si o ho utierajú beztrestne hubu média, keď nemajú pravdu a ďalšia, alebo média, je, ja nenapáda média, pozor, ale jednoducho, keď mňa niekto obviní, že ako policajcom niečo spravil, tak niekto sa ma musí zastať, alebo uviesť to na pravú mieru, alebo vykomunikovať tú chybu, ale nemôžete toho poliša nechať v tom stále samého. To znamená, že jednoducho, ako musí cítiť zastanie, zostane policajnej organizácie, odbojov a svojho šéfa. Ten šéf musí byť písny ale spravodlivý, ale musí to byť otec toho policajta, alebo matka toho policajta profesionálne. A policajt musí dôverovať kolegovi. Mnohokrát sa stáva, že kolegovia si neveria, donášajú jeden na druhého. Nahrávajú jeden druhého, robia si zle. A Angličania hovorili ešte za tých imperiálnych vojen, že vojna je a boj vo vojne nie je boj proti nepriateľovi, ale boj mu, pre, za muža po pravej a ľavej strane mojej. Čiže pokiaľ ja nebojujem za svojho kolegu po pravej a ľavej strane, tak to nestojí za nič. To znamená, že policajt musí byť psychologicky odolný, musí, byť, musí cítiť oporu, musí cítiť to, že je platným členom spoločnosti, lebo síce dneska spoločnosť je taká, že keď si to pozrete, ako ľudia rozmýšľajú, tak doktor je nejaký podvodník, ktorý chce väčší plat, a pravdepodobne dareba, ktorý by rád obchodovať s orgánmi, farár je zvrhlík, učiteľ je lenivec a zvrhlík, žandár je hlupák a úplatkár, novinár je ohovárač, vieš o nejakej, vieš o nejakej profesii, ktorá by bola vysoko cenená. Dnes už ten spoločenský kredit to už chýba všade. Ešte opoľa. aj hrobár zrejme okrada mŕtvoly a pomníky. Proste máme takéto negativistické videnie sveta, čo je veľmi chybné, lebo sami sebe škodíme, keďže nenachádzame nič pozitívne. A jednoducho ako ten policajt bol volakedy donedávna, a patril k elite spoločnosti. A tam bol Farár, lekár, právnik, žandár, lekárnik, predseda MNV, šikovný majster, Čiže politici to boli nejaký sestra. A politici to boli také vzdialené postavičky. Dneska už ani prezident, ako nič neznamená. To... No tak ako čo vidíme, tak to je niečo úžasné, že kam ho postavila tá, táto spoločnosť prezidenta, mm. predsedu vlády. Ja to nechcem kádrovať, čak to ani netreba, no ale mm. jednoducho policajca opäť musí stať sebavedomým človekom a musí sa vrátiť na, na jemu príslušnú priečku spoločanského rebríčku, teda je to špecialista, ktorý chráni mňa a moju rodinu a poriadok. Čiže to je psychika policajta. Druhá vec je, že organizácia policajnej služby. Pomaly budeme mať špecialistov, ktorí budú analyzovať kriminalitu na Marse alebo mimo slnečnej sústavy. Ale chýba nám základ bezpečnosti a to je môj názor, ktorý mi ťažko niekto vyvráti. Kedy si ty videl živého žandára štátneho sa prechádza s obuškom v dvojici po nitre. V ich vidím. Ja som raz videl. Išiel žandár meských. k mojim susedom a hovorím, živého žandára vidieť, to je taký zážitok, ako vidieť živého leva na ulici. A on hovorí, ty sa kamarát milíš, ja sa idem k sestrnici najesť. <laughs> Takže jednoducho, štátni policajti, tí zelení alebo modrí, väčšinou ich vidíme, väčšinou v autách. Po Bratislave som ich no. videl už aj. V autách často. To je to. Mestskí policajti, to je problém, lebo riskujú rovnako ako štátni policajti. Nemajú ani takú penziu, platy niekde majú smiešne, dokonca v Čechách, že sa im vysmievajú aj tí nezamestnaní, že im kašľú za také peniaze riskovať život. To znamená, že tí... To, to myslíš že o mestských policajtov? O mestských, že tí a teda sú... im nejaké právomoci dvíhali, tu sa Ale ich treba aj zaplatiť a treba, mm. keďže riskujú rovnako ako štátni, podľa môjho názoru, treba im dať všetko, čo majú štátni. A na polícii nemožno šetriť, rovnako ako na zdravotníctve, rovnako ako na učiteľoch, lebo, lebo ako toto, toto nás ochraňuje, učiteľ vychováva budúci národ, lekár, pozrite sa, v akom je to stave. Mm -hmm. Ale ja verím, že sa to vylepší, len konštatujem, súčasný stav bez čierneho možno nikdy nebude biele. Mňa by zaujímalo, že toto treba zaviesť určite systémovou, nejakou reformou, štruktúralne. každý tak... chce robiť reformy, len zatiaľ nevidím takú reformu, že za socializmu, a to ja nie som nejaký melancholický, že ako bolo za socializmu, dobre, figu drevenú. ale jednoducho za socializmu, tí starší si pamätáme, že chodil po ulici nejaký dedo v zelenej masnej, špinavej, zafajčenej uniforme, s obuškom rozgajdaný, bol čiapku mal na vrch hlavy, taký, taký, že aj na, na malotách, ktoré v žatve by celkom mohol byť takýto týpek spotený a jednoducho mal na ramene tie červené výložky s maličkými, stajbornými hviezdičkami a olemovaním. To bol práporčík, podpráporčík, práporčík, nadpráporčík. To a myslíš, klasických bol, policajtov áno, BB. Áno, a ten bol v svojom obvode. On mal pridelený obvod, v ktorom žil a mnohokrát aj býval. Čiže on to tak vnímal, že poprvé, ja nechcem byť ani ministrom, ani policajným ani vyšetrovateľom, ani dôstojníkom. Mojou prácou je byť tu s týmito ľuďmi, žiť a chrániť ich a, a teda byť súčasťou komunity. To znamená, že v tom obvode chlap vedel, akokoľvek bol nevzdelaný, kto je domáci, kto je v base kto je slušný človek, kto je chorý človek, kto je osamelý, keď zbadal kriminálnika, čo prišiel z basy, dal na neho pozor, vedel, ako sú záhrady pozamykané, kde sú chaty, keď niekto cudzí prišiel, tak ho skontroloval. Jednoducho bolo pre neho neprípustné, aby na jeho území, v jeho kráľovstve niekto vyčíňal bez jeho vedomia. Čiže ako seržanti a kapráli v armáde, tak títo práporčici v polícii bola garancia bezpečnosti v uliciach. Teraz nie sú. Vidíme tu štátnych policajtov na autách, pomerne bezradných a vidíme mestských policajtov v uliciach pomerne zle zaplatených. Čiže táto partička veľa bezpečnosti nenavarí. To je prvá vec. Že druhá vec. Prvá vec je sebavedomie a hodnota policajta. Druhá, e, opäť dostať hliadky, polície, do ulic, ktorí, ktorí budú králi tých obvodov. Ďalšou záležitosťou je komunikácia polície s verejnosťou. Ako hovorkyne to sú pekné dámy, múdro hovoria, ale jednoducho nie je niečo také, ako, ako nejakí policajní funkcionári, ktorí vedia toto odkomunikovať, čo sa deje aktuálne na ich území a oznámiť ľuďom ako to, ako, teda, aké sú nebezpečenstvá hrozby, čo je tam nové proste to musí byť policajná tvár, ktorá je pravidelne na obrazovke pravidelne medzi ľuďmi, ale, ale aj pracuje v tom ale aby, aj, aby aj informovali, lebo aby oni častokrát sú veľ, veľmi skupí na, na informácie ano, také všeobecné frázy, však tie chudia iné ani nemôžu, to sú múdre hmm. baby. pekné baby, ale zasa nemôžu ale všetko ale presne, že nemôžu ne? takže, takže jednoducho ako tá verejnosť musí no keď si vezmeš, ty keď vidíš Randár a nepášeš nič, tak by sa ťa mal zmocniť pocit takého bezpečia a blaha, že toto je človek, ktorý ťa chráni. Ty keď vidíš žandára teraz, tak sa ťa to iste nezmocní. Taký rešpekt, skoro, či mám všetko v poriadku. Áno, stres, pach. Žandár má stres, že ťa má zastaviť, že mu to kázali, ešte ťa má vypáliť nejakými pokutami, ak mu to kázali, nehovorím vždy. Mm. A jednoducho je to také podľa mňa zdravé. aspoň mne to tak prípada. Zažil som prípad, keď moja panička s malým dieťaťom, druhá žandárska panička s malým dieťaťom, tretia sme išli v nejakom takej dodávke a žandári merali rýchlosť a teraz deti hovoria školka, ja, žandári, žandári. A ten kolega, to je taký advokát teraz, a veľký vtipálek hovorí deti, že im nevyplazíte jazyk a neukážete fakera. A všetky deti, hh, takto a paničky sa smiali. No, toto, není, toto, toto je síce úsmevné, ale není to, není to teda to, ako, ako by malo byť, že na žandára a vojaka pozeráte ako na nejakého pána v uniforme, ktorý je teda niečo, niečo, niečo extra, ktorému sa chcete podobať, ktorý je váš vzor. No, no. Takže, takže jednoducho je tam kopa roboty. Mňa zaujala tá motivácia, že bola niekedy, teraz sa možno vytracá, jedine motivácia možno prečasného dôchodku Pardon. alebo nejaké moci. Nie, ešte som zabudol. Keď je motivácia moci, tak je to veľká chyba. My sme mali za sociku istého ministra, volá sa inžinier Štefan Lazar. Ja som ho vnímal pozitívne smerom k polícii, lebo on sa aj pristavil, aj človeku dobre povedal. Proste ja som mal s ním takú veľmi dobrú skúsenosť, a to som bol strážmajstrik nejaký na praxi. No a on hovoril, on mal taký prejav a hovorí, chlapci, že pokiaľ vašou motiváciou je, že máte moc, tak to vám odporúčam odísť, lebo nebudete šťastní a urobíte kopu ľudí nešťastný. Proste ten faktor moci, ja som ho nikdy ani nepociteľal, že by som povedal kriminálnikovi vyskoč ale za on by to urobil keby som mu to kázal, by to urobil. Ale prečo by som to robil? Pre Boha. na to tam nie som. Ale v podstate ešte to som povedal, že to materiálne zaistenie policajtov v štandardných policiách, ktoré doteraz fungovali, tak policajt mal náborový príspevok. To bola asi 15 sobok platu, čo si ja pamätám, bežného človeka, teda učiteľa. A tak... Náborový, akože po prati, do zboru. Jasné, rovno dostal. Ja som za to kúpil tú knižnicu od kolegu staršieho potom to bolo 5000 korun, čo bolo vtedy veľmi veľa peňazí pre mňa. Potom dostal byt štátny, jeho žena pokiaľ sa stiahoval, tak dostala miesto v danej oblasti. A deti dostali škôlku, školu, boli tam pomerne vysoké odmeny, keď to fungovalo. Nepozeralo sa, že robíš neviem koľko 10 hodín na často sa bralo, takže je to tvoja povinnosť, mal si nárok na kúpeľnú liečbu, mal si mesiac dovolenky, to bolo vtedy dosť, dosť ako veľa, už si to nepamätám celkom, a teda bol si vážená osoba. Čiže za toto sa aj necháš zabiť, alebo poraniť. Ale keď niekde ťa ponižujú, sekírujú, vysmievajú sa ti, nutia ťa vyberať pokuty proti tvojej vôli, ľudia sa ti smejú, deti ti ukazujú fakera, tak pokiaľ ako si nie normálny, tak sa dáš zabiť veľmi rád, ale ako normálny, či ti to za to stojí. Proste z policajta sa mnohokrát stáva zamestnanec, nehovorím mm. ja im zo všetkých, že pozera, kedy si cvakne a vypadne. Toto je môj názor. Dúfam, že sa mýlim. Zaplatím basu šampánskeho človeku, ktorý ma z toho vyvedie. Tak dúfame, že tá reforma sa podarí nejak v blízkej dobe. Teraz budú voľby, tak možno sa to zmení. Ťažko povedať. Ťažko. Ešte by som sa vrátil k tomu profilovaniu, tak možno okrávo, že ty si spomínal, sa vyjadoval, že si používal metódy Sherlocka Holmesa, alebo že ťa teda bavili, zaujali a niektoré používaš doteraz. Tak aké sú to také metódy, čo, čo tam boli nejak zvýraznené, že sa to dá aj, lebo to je starý román napísaný a že to platí aj v Je to dobe. vynikajúce a dá sa použiť takmer všetko, len je to zložité. Ja sa tak niekdy, tak, nejakže... tak ako s vďakou bavím na niektorých mediálnych výrokoch o mojej maličkosti. Jeden z nich je, tuším, že vidím 20 metrov do betónu. To nie je pravda. Yeah. počujem, keď mi človek klame. Proste mám taký ušný detektor podľa tónu hlasu. Potom sú celé školy toho, že ako odhaliť klamára, čo ti robí toto svalstvo, čo ti robí toto svalstvo. To není také isté u mňa, ale každý individuálne. Ty neovládaš ten svoj hlas, svoju dikciu, rytmus reči a podobne. Čiže ja mám tento spôsob. A ja nevidím nič do betónu, ja proste nevidím, čo je v tomto mikrofóne a nikdy vidieť nebudem, ale ja používam to, čo veľa ryba že vysielam k tebe nejaké signály, počúvam, ako reaguješ, pozerám, ako sa správaš a vyhodnocujem si ich. A Sherlock Holmes mal nejaký trošku iný prístup, oveľa zložitejší. Ja nehovorím, že toto je ako univerzálne ostatné sú Mne toto veľmi dobre funguje. A keď mám niekoho aj v biznise, alebo niekde v tvorbe, alebo takého kolegu vyhodnotiť, tak mi je úplne jedno, ako vyzerá, ako má povesť, ako sa správal doteraz, ale preverím si jeho minulosť, jeho výsledky, prístup k práci, lebo minulosti ukazuje, ako sa bude správať v budúcnosti a viac menej som zistil, že bohužiaľ ľudia sa nemenia. Keď bol niekto lajdak, darebák, klamár, hlupák, tak on ostane aj ďalej, aj keď sa prezlečie, prefarbí, lebo výnimka sú ľudia, ktorí sú prešli ťažkými obdobiami, zomrela im rodina, majú nejakú ťažkú chorobu, prišli o všetko, nejaký šok utrpeli a potom sú ľudia, ktorí vlastne došli profesionálnou kariérou ako moja maličkosť k tomu, že tak už mám 60 rokov, takmer už si potrebujem užiť v kľude, v pokoji, s dobrými vzťahmi a tvorivo ten zbytok, lebo viac mám za sebou ako pred sebou. Čiže čaká ma to najlepšie obdobie života, čiže musím byť optimisticky, neriešiť paranoje, neriešiť hrozby, hľadať dobré vzťahy, spoločné veci. To je taká pozitívna motivácia. Inak sa ľudia nemenia. Mm -hmm. takže, takže jednoducho to, čo bolo v, budu v minulosti, mi ukazuje budúcnosť, počúvam, čo človek hovorí, sledujem, ako sa tie moje signály od neho odrážajú. Sherlock Holmes dokázal robiť aj to, že videl, že ty máš, ja neviem, gombík tak zapnutý, teda si pravák, lebo keby si bol hlavák, je to skvelé, ale to je vysoká matematika mm -hmm. na mňa, ja som len prostý žandár, ale jednoducho ako ani to tak nefunguje, lebo keď má pani nejaké odraté topánky vzadu, tak to neznamená, že, že ja neviem, že, že, pri práci cúva na tom. Nenapadá ma niečo lepšie, ale Sherlock Holmes je to oplné. že on tvrdí spisovateľsky, že z tohto znaku vyplýva toto. Exaktne povedané z toho znaku môžu tri štyri veci vyplývať. On to všeliak pospája. Nehovorím, že to nie je pravda. Skrátka, mne toto nefunguje takto. Takže potom skôr ma zaujímajú tie jeho filozofické prístupy, napríklad vedomostné kvízy. To považujem, ale to je zase len môj názor za takú, takú vec, ktorá mňa nezaujíma, pretože je mi na figu vedieť, kde je hlavné mesto Afganistanu, je mi na figu vedieť, koľko Meria Mariánska priekopa do hĺbky, kto prvý vynašiel elektrónku a koľko kilometrov je z Bratislavy do Pekingu a čo znamená slovo taký a taký, to mi vôbec nie je treba, ale a jednoducho, čiže zdá sa mi, že kto má veľmi široké vedomosti, nemôže ich mať aj veľmi hlboké. Sherlock Holmes povedal, že uh, hlava je ako izba, že múdry človek si ju zariaduje nábytkom, ktorý potrebuje a tam, kde potrebuje, ale hlupák si tam naháže naháť, že všetko bez hladu a skladu. To asi tak vyzerá ako môj maliarský ateliér, že by aj bezdomovci plakali. Takže jednoducho, toto je prvý filozofický prístup. Druhý, že zbieraš hlboké vedomosti, len tie, čo potrebuješ. Hmm. A druhá, vec je, druhá vec je, že a ako sa správaš k, teda, a k informáciám, ktoré ti prichádzajú a ich hodnotení. Keď vylúčiš všetko nemožné, časom dostaneš možné a podobné takéto filozofické veci sú veľmi zaujímavé, ale rovnako zaujímavé sú filozofické veci aj Váškovom Švejkovi. Uh -huh. A to ako myslíš, že v Švejkovi? Ten má zasa krásne psychologické charakteristiky pre profilovača. Napríklad, ak môžem teda citovať zhruba niečo také, že o nejakých starých šlachtičnách, ktorí ošetrovali vojačkov v Lazarete, je jeden ten vojak, že tieto staré kurvy nie sú len škaredé ako opice, ale sú aj rovnako drzé. To je teda taký nejaký, taký nejaký, akože taká glosa, ale v podstate, keď vidíš nejakých, nejakých, ale aj v politike je to mnohokrát tak, ale keď vidíš aj kriminálničky nejaké, tak ako to plne, plne sedí na to, že ako je to, je to, ako mi hovorí učiteľ kriminalistiky, hovorím žandárskou mluvou, teda, že pozor si dávaj Maťko, kurvanie je povolanie, kurva je charakter. To je aj pravda, to vidíme aj u mnohých prostitútok, ale, ale to platí aj na nejakých podvodníkov a darebákov, že to není povolanie podvodník, není povolanie podvodník je charakter, keď to dáme do inej roviny, čiže vlastne tie psychologické, no a samozrejme ten podvodník je drzý, lebo však keby nebol drzý, tak zomre hľadom. Także, także... nie, nie. Tak, góraż, no? Aj, hey. Dałku, dałku tej drzostki? Hej, hej, hej. No a takže, takže vlastne to to taký môj jeden z mojich najobľúbenejších výrokov, ale a potom je tam nejaký taký saper vodička a on hovorí, že švejk, počúvaj mne, je to jedno, ja keď sa nasarem, tak udrem aj ženu, aj deti, aj všetko. A vlastne to sú zasa ďalšia charakteristika toho páchateľa násilnej trestnej činnosti voči svojim blízkym. Čiže tam sú vynikajúce úplne, úplne týmto, optikou na to pozeráš. A odkedy som v politike, tak začínam aj na kolegov, aj na seba pozerať aj touto optikou. Preto ak nie ako v politike. A ty si spomínal, ja som ťa chcel nechať dohovoriť, že, že ľudia sa nemenia alebo niečo také, ale tiež som sa dočítal o tebe, že si bol v minulosti taký impulzívny, výbušný alebo niečo také a že pomaly časom si to nejak vedel Áno. dostať pod kontrolu. A to sa ti ako podarilo? Takže som si povedal, že tak ja som nikoho zatiaľ nezabil, aby som trpel za jeho hriechy. Ono to začínalo tak, že ja som bol také živé dieťa. Dneska sa to hovorí ako ADHD syndrom, alebo čo ešte horšie. Už dneska je na všetko nálepka. Hej, hej, hej. takže ja by som asi chodil od polepšovní po všelijakých ústavoch a diagnostikách. A asi všetci, čo sme úspešní v danom odbore. Lebo kriminalista musí byť neposedný a zvedavý, keby mňa Klimba veľkou hlavkou a spal, nebolo by z neho nič. No a a jednoducho ja som sa dokázal aj rozúriť napríklad mňa mama tak naštvala ja so ženou, že som rozmýšľal, vtedy som mal tú ruskú ladu samaru že to rozbehnem a do steny panelák a to buchnem, aby som mal s nimi pokoj potom niekto ma predbiehal, ako divne tak som rukami rozbil okno prečelné alebo bočné rozrízol som alebo dolámal som volán čas volantu proste znietil som sa rýchlo a konal som rýchlo a potreboval som tú energiu dostať von, to bolo jedno druhá bola paranoja, buchli dvere tak skontrolujem celý dom inak to robím stále aj, aj doma ja som skôr nočný týpek ale to som úplne vážne všetko prišli sme na chatu vyženil som takú chatku na priehrade z Volanskej a ja som ako meský človek ako nepočul také zvuky a v noci púkalo lámalo búchalo najprv som si doniesol pištol potom som si doniesol škorpik ten, ten malý samopal, mm. potom granát a žena hovorí neblázniš ak to, to, to počuť hovorím niekto nás prepadne nebudeme môcť akože nejak ako nám ublížiť, ublíži, poškodí nás a potom ďalší kolega, my všetci máme zmysel pre humor, tak spolužiak raz ráno prišiel pred, rozvi, pred a zabúchal na okenicu nejakým polenom. A vtedy si hovorím, že baba má pravdu, lebo tak ako zodvedá pustiť smerom k nemu, to by nebolo najšťastnejšie. No to asi nie. No a potom sme robili všelijaké také experimenty, že mali sme legálne držbe takú starú zbrán, tak sme strieľali do vzduchu, podarilo sa nám prestreliť aj štít našej chaty, že človek nedomýšľal, a jednoducho dneska si uvedomujem, že keď strieľate do hora, v lepšom prípade, akože proti lesu alebo vode, to je úplná blbosť, že tá gula vyndia hore, ale ona musí aj niekde spadnúť, tam sa nerozplynie, môže niekomu ublížiť, niekoho zabiť. Takže jednoducho človek takto dozrieva časom, že človek by mal dozrievať, mal by byť vycválanejší. A dnes som už tak, že som si vtedy povedal dokeľu, ale ale nejakým spôsobom však čo ja budem míňať energiu, čo mňa je potom, ja si musím príjemne sa nastaviť. To bolo strašne ťažké. Momentálne som úplne v pohode. A scientisti tomu hovoria pokoj bytia, Budhisti tomu hovoria osvietenie. Ja tomu... Skúšal si nejaké meditácie? Alebo nejaká taká, taká no, no, práca za to robím denne, ale to není taká meditácia budhistická, ale jednoducho si sadnem, sledujem dých, počúvam okolie a vymetám si hlavu 15 minút, trvá, kým sa naladíš do toho. A už ako máš čas za chuť, pol hodinu, 3,4 hodinu, proste úplne máš vymetenú hlavu. Skúšal som to aj v aute, cestou do Nitry a do Bratislavy, ale to neodporúčam, lebo môžeš aj zaspať, to musíš mať pod kontrolou. Čiže toto, toto vymetanie mysle, to je ďalšia taká taktika, ktorá mi funguje. No a potom som si povedal, no ktože by ma už ohrozoval, môžem sa ja vykašľať, čo všetko puká, búcha neriešim ani budúcnosť, ani hrozbu, ani hypotekárne, krizy. proste dospel som k tomu, že užívam si teraz a tu. Mm -hmm. Dôležitá je rodina, priatelia robiť to, čo človeka baví, práca má byť zábavou a život nie je súťaž, život je hra. Ale to som nadobudol štúdiom YouTube, kníh, tlače, konzultáciou s odborníkmi, lebo nie som ja jediný, čo to pocitoval ako problém. Takže momentálne som úplne pokojný a spokojný človek ktorý teda dúfa, že s rodinou a priateľmi sa dožije ešte pár rokov a anič ma netrápi. Čiže dá sa to preobiť, len je to ťažko. Je, keď idete do, do Ružomberka, tak je, myslím, v okolí taký salaš a nejaký maco, neviem aký, uh -huh. je tam jeho výrok výrytý, že ťažko je žiť ľahko. A to je pravda. Vola, kedy som mal 145 kg dneska mám zhruba 102. A takisto chvíľo to trvalo hľadať spôsoby ako spôsobí, tá. ako, lebo behal som aj s maratóncami, žal som surové ovocie, meso, všetko. Čokoľvek som robil, tak ako vydržalo mi to chvíľu. A teraz som, a medzi tým som dostal cukrovku a teraz som rozmýšľal, ako to urobím, aby to bolo v pohode. No tak začal som si variť piec, nahrádzam cukry a tieto veci inými vecami, ktoré sú ešte aj sladšie. Teraz časy jedla sú dôležité, je od 8. do 16. Musím dodržať 8, 12, 16, lebo potom sa strašne obžerem. Teraz som rozmýšľal, čo pohyb, lebo niečo ma baví, niečo ma nebaví. Tak robím 2 hodiny pohybu denne, kto im ma baví. Nikde sa neponávam. dobre si plánujem deň. A ťažko je žiť ľahko, lebo to trvalo roky. Musia ja človek rozmýšľať stále. Hej, hej, to čiže, taka... čiže to chcem povedať, že ľudia sa menia len vtedy, keď chcú. Mm -hmm. Akokoľvek. K dobrému aj zlému. Asi aj disciplína. To ani nie ja som nedisciplinovaný. Ja robím to, čo ma baví, kedy ma baví, ako ma baví. Teraz ide o to nájsť a s kým ma baví, nájsť spôsob, ako to tak naštolovať, aby to bolo dobre. To je téma tvojej najbližšie knihy. Áno, to je vrahovia. Chcem to tu odpromovať. Ďakujem, ako sa nestať obeťom zločinu a teda vraha, ako nevychovať vraha, to má dva diely. A je to veľmi ťažká téma, preto to tak dlho trvá, lebo prvé dve boli o tom, ako sa vrahovia delia, kto koho lúpil, zožral, znásilnil, ukryl. Tak tam sa ľudia dozvedia, povedzme, len tak okrajovo, že a ako sa nestať obetou vraždy a aké opatrenia robí, bezpečné ako sa správať ulici, v praktickom živote. Bezpečné doma, bezpečné mm -hmm. cestovanie, výhodné ponuky, nebezpečné známosti a je to ťažké preto nie, že by sme hlbali, že s kolegom Sedlárom, čo to píšeme a psychologom Mátem a, a spolupracovníkmi, že ako by sa to dalo spraviť, ale v podstate, keď si paninka pomyslí, že ako sa nestať obeťou znásilnenia, tak ju napadne 10 vecí a ešte čo by robila, ju napadne 5 vecí. A teraz si predstav, že ideš ako panička po ulici a niekto taký ako my dvaja, taký dobre urastený ťa napadne, tak ty si ráda, že, že vôbec sa z toho môže nejako dostať a nebudeš špekulovať 10 vecí alebo 5 vecí, čo máš urobiť. Čiže tie, tie návody musia byť pre krízovú situáciu ľahké, jasné, univerzálne a to je veľmi ťažké vytvoriť. Aby to fungovalo všetko. Presne tak. Bol taký seriózny časopis a ten uverejnil, že keď ide žena po parku sama a v noci ju napadne agresor, ktorý ju chce znásilniť, tak najprv mu má podkopnúť nohy, aby ho dostala na zem a potom mu slpiť opätkom na krk, ale pozor, nie, aby ho zabila, lebo bude ona sedieť. A teraz si predstav, že ty alebo ja napadneme nejakú paničku, ona sa nám bude stežiť podkopnúť nohy a keď sa jej to podarí, tak ešte nám začne stúpať po krku, no tak ju zabijeme už len preto. Takže jednoducho nesmú tam byť lúposti, nesmie tam byť toho veľa. A musí to byť ľahko pochopiteľné, čo ťa ľahko napadne. Mm -hmm. Mňa ešte zaujalo, sme sa o tom rozprávali, že čomu sa venuješ aktuálne? A si, si teda aj kriminalistický konzultant. No aktuálne... Ale máš aj nejaké podnikanie? Takto, ja sa snažím, nejak tak ma to doviedlo, že, že s pomocou priateľov a, a ma to zaujíma, tak pôsobím v takých oblastiach, ktoré ktoré súvisia spolo nejakým spôsobom. Čiže na nešťastie som Mestský poslanec, som krajský poslanec, ja rád pomáham ľuďom. To znamená, že to ma tak naplňa. Potom píšem knihy, píšem články, prednášam z kriminalistiky, čiastočne asi zo životného štýlu, troška to tam miešam. Potom robím konzultanta advokátskym kanceláriam, aj detektívnym kanceláriám niektorým potom malujem obrazy pre potešenie. A trošičku pomáham žene v realitnej kancelárii, venujem sa najmä pomoci obetiam a trestných činov a to vo forme odškodnenia obeti trestných činov, dopravných nehod, lekárských pochybení, sporov s poisťovňami, to zase s právnikmi robím mm. s takou partiou. No a ešte, lebo tak sa z toho vyvíja, že to je v podstate práca s rodinami, práca s komunitami a to, ako ten policajt, že mu ponúkli svoju ceru, keď mi ponúkli, že by, si, že by som bol dobrý zaťko, lebo som dolápil túto budúcu vrahyňu, tak to bola veľká motivácia pre mňa a potešenie, že sa tí ľudia tak správajú. Tak keď ja vidím, že títo ľudia sú mi vďační za pomoc v krízových situáciách, tak ešte mi tam chýba nejaké to finančné portfólio, teda dohradím nejakú serióznu firmu, mm -hmm. ktorá sa postará ich financie tak, že nebudú na tom tratiť. Takže celkom sa mi to dávalo. Celkovo taký balík to, na balíka, pomoc Áno, a to tam takú partiu poskladanú v podstate na to, lebo sám človek dnes môže nič. Tak si hovorím, že tých pár dní do smrti to takto dá, ako pre mňa užitočne doklepem. A máte aj nejaký web, kde by ľudia našli o tom? Zatiaľ nie, ja som taká stará škola. Mm. A no na, Facebooku či náhodou, som, ja. na Facebooku som tiež tak hlavou v zadnovaní neodpovedám, to tak pred voľbami ma zaujíma, aby som informoval voličovo o novinkách. A radšej mám osobný kontakt, radšej mám telefóny, radšej si potom zavoláme, napíšem <coughs> nejaký mail a tak prípad od prípadu, lebo potrebujem ani nie tak dávať najavo svoje úspechy alebo neúspechy, ale potrebujem s ľuďmi prebrať ich problém a vyriešiť ho. Čiže jeden vyriešený problém je pre mňa väčšie potešenie ako veľká reklama. To ani nepotrebujem nejako. Zatiaľ. Dobre, tak, tak to, to by bolo tak na záver, možno pre divákov na YouTube. A ešte sme sa dohodli, že si povieme niečo o šatorovcoch. O nejakých možno prípadoch na Slovensku, čo ste reálne riešili. A mám aj od vás diváci nejaké otázky, hlavne na platforme HeroHero Hero a na Instagrame. Takže teraz, kto má záujem o pokračovanie rozhovoru, tak môže prejsť na platformy HeroHero. Ja sa zatiaľ túto podivako na YouTube iba s tebou chcem rozlúčiť a ďakujem ti veľmi pekne, že si prijal pozvanie. Ja ďakujem, bolo mi potešením a znova hovorím, ospravedlňujem sa, ak som to nepodal zrozumiteľne, ale vysvetliť profilovanie je jednoducho, to je ako vysvetliť čino za tomovej ponorky jednoducho. Je to ťažko je vysvetľovať ľahko. Rozumiem. No a potom tak fungoval, že nie, že ich napadal, ale v prípade ďalšej obete, pokiaľ si pamätám, v tej obete ho súložil, obec sa začala preberať. Znáve bol prípad série znásilnený, kde pekný pánko a niektoré dámy hovorili, že keby nebol sprostý a požiadal nás, tak mu dáme dobrovoľne. Mm -hmm. To bol vyvodený fešák. No a teraz ako to boli taký, taký Pavláčový byt a táto slečinka spala, to bola taká veľmi rázna dáma a akože sa zobudila na to, že ju niekto bije niečím po hlave. Že dá sa Mikuláš Černák pokladať za sériového vraha, on tuším 30 skutkov tam má na svedomí. Takzvaný krvavý bača podľa mňa. Tam me, som že... sa dočítal, že on zavraždil aj tú spolužiačku. Áno, ja som bol aj podozrivý z toho istý čas. Je, že toho šéfka zobrali, mučili ho tuším. Áno, áno. 5 dní v chate. 5 dní v chate a potom ho hodili do kyseliny. Do kyseliny. sa prebral. No a v Trnave niekde v centre mesta bol taký byt, kde našli mŕtvu dievčatko malé, chlapčeka tak matola a otca a matku. My sme zasa hovorili, že my si myslíme, keďže sme už išli okolo teórie sériových vrahov, že by to mohol byť aj jeden človek.